Budeme sa aj venovať v rámci série diskusí, na ktoré nám prispelo aj ministerstvo zahraničných vecí v rámci slovenského predsedníctva. Doteraz boli dve. Niektorí ste možno boli na tej debate o 70. rokoch. Potom bol Dzurinda. No a teraz prišli z Bratislavy dvaja hostia. Radovan Geist je šéfredaktor portálu Euraktiv. Vítajte. A Martin Hanus, zástupca šéfredaktora denníka Postoj. Vítajte. Tá novinka dnes, alebo to, čo zatiaľ v týchto debatách sme ako vôbec nerobili v Žiline, je, že ako keby bude to viac debatné a polemické, aspoň dúfam, lebo oni dvaja vlastne reprezentujú trošku iné postoje vo vzťahu k EÚ, takže asi dúfam, že teda tu bude polemika o tom, ako by mala EÚ vyzerať. Obidvaja si to asi predstavujú ináč. Čiže toľko, toľko, čo sa týka obsahu a čo sa týka formy, tak som poprosil chlapcov, hosti obidvoch, nech si pripravia a povedia na úvod ako svoju reč na vopred stanovenú otázku. Radovan Geist ako, povedzme, taký ten proponent alebo ten zastanca EÚ bude hovoriť odpoveď na otázku, čo EÚ robí zle, a čo z toho je také, že fatálne, čo ju vlastne zničí a ako k tomu prispieva Slovensko, čiže to bude Radovan Geist. A Martin Hanus bude hovoriť odpoveď na otázku, čo EÚ robí dobre a ako k tomu Slovensko prispieva alebo sa zúčastňuje tých dobrých vecí. Takže toľko, to bude tá úvodná reč a potom pôjdeme normálne do moderovanej diskusie, tak ako to už ako poznáte. Tak ja by som to nejak nepredlžoval. Prvý nech ide ten, čo bude hovoriť, čo robí EÚ zle. Radovan Geist. Aby mi toho Martin potom vyvracal. Poďte. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie a teda ďakujem aj za privítanie. Ako moja úloha je relatívne ľahká, lebo ja si myslím, že tak, ako dnes EÚ vyzerá, robí hrozne veľa vecí zle. Čiže ten začiatok bude pre mňa pomerne ľahký. Ak vyzerám ako nejaký proponent EÚ, tak to sú mimikry skôr, v tom zmysle, že určite si nemyslím, že EÚ je nejakým ideálnym konštruktom v podobe, v ktorej je dnes. Čo si myslím je, že integrácia povojnová po druhej svetovej vojne je jedno z tých lepších vecí, čo v histórii Európu postihla. A pripojenie sa strednej a východnej Európy postkomunistickej k tejto integrácii po roku 2004, či 2004-2007, je jedna z tých najlepších vecí, ktorú postihlo tento čas, ktorá postihla túto časť kontinentu. Ale, ako vravím proste, myslím si, že to, ako dnes EÚ funguje, je na tom mnoho vecí, ktoré by sa dali kritizovať. A aby som nerobil nejaký dlhý zoznam, tak rovno poviem dve veci, ktoré sú podľa mňa fatálne pre fungovanie, pre budúcnosť EÚ. A budú nutne všeobecné, lebo ťažko sa mi vyberá z toho množstva konkrétností niečo, čo by som spomenul. Čiže nutne všeobecné. Tá prvá fatálna vec je, že dnes sa Európska únia, alebo takto, európska integrácia sa presúva do oblasti, v ktorých je už ťažké hľadať technokratické riešenia. Podľa mňa neexistuje spôsob, ako technokraticky rozhodnúť, či je lepšie viac sociálnej spravodlivosti, alebo viac rovnosti, alebo viac ekonomickej konkurencie schopnosti v zmysle, ako ju definujú európske inštitúcie, aj keď práve o tom dnes európske inštitúcie rozhodujú. Snažia sa hľadať na to technokratické riešenia, a tie riešenia nie sú možné na technokratické riešenia. Tie riešenia sú vždy nutne politické, uprednostnite jeden záujem alebo záujem druhý, a na to EÚ nie je inštitucionálne vybavená. A tým, že sa snaží, že tieto rozhodnutie robí technokraticky, tak posilňuje, nazvime to, krízu zastupiteľskej demokracie, ktorá sa týka aj členských štátov. Čiže to je jedna vec. EÚ dnes, ona by mohla byť nástrojom na prekonanie krízy zastupiteľskej demokracie, ale ona k nej prispieva vo forme, v akej je. A druhá oblasť, druhú chybu, ktorú robí, alebo čo robí zle, je, že podľa mňa taká politická, ekonomická, politická a sociálna stabilita krajín
pre všetkých západoeurópskych krajín po druhej svetovej vojne stála na istej forme sociálneho kontraktu, kde výmenou za legitimitu bolo trochu viacej rovnosti, trochu viacej demokracie v zmysle možnosti sa podieľať spolu na rozhodovaní. Minimálne od 70. až 80. rokov európska integrácia prispieva k tomu, aby bol tento kontrakt na národnej úrovni oslabovaný. To znamená, ten kontrakt bol, myslím si, alebo jednu z jeho podôb bol tzv. Sociálny štát. Hej. Ten kontrakt je oslabovaný a prispieva k tomu aj európska integrácia. A zároveň ale nevytvára niečo, čo by mohlo byť jeho náhradou na vyššej európskej úrovni. Hej. To znamená, nevzniká tu nejaký európsky sociálny systém, európsky sociálny štát, ktorý by dokázal nahradiť strácajúci sa národný sociálny štát. Čiže to sú dve veci, ktoré podľa mňa môžu mať fatálny vplyv na budúcnosť európskej integrácie. Fatálny v tom zmysle, že nemyslím si, že koniec integrácie alebo koniec EÚ nastane nejakým Big Bangom, veľkým rozpadom, návratom k národným štátom, ale fatálny v tom zmysle, že sa tu, ak také niečo nebude možné vytvoriť v skupine 27 krajín, pretože Británia už je na ceste preč, v skupine 27 krajín, tak sa v rámci tohto integračného projektu vytvorí nejaká menšia skupina, ktorá bude chcieť niečo možno podobné vytvárať a tú akože zjednotenú Európu rozdiela nové hranice. A ako k tomu Slovensko prispieva? Slovensko napriek tomu, že sa predstavuje ako krajina oficiálne aj vo výskumu verejnej mienky, ktorá je akože proeurópska, tak slovenská politika nikdy nebola veľkým zastancom posilňovania komunitárnych inštitúcií, predovšetkým Európskeho parlamentu a komisie a previazania komisie na Európsky parlament podobným spôsobom, ako je na Národný parlament previazaná vláda, exekutíva. A Slovensko nikdy nebola krajina, ktorá by podporovala a v niektorých prípadoch dokonca blokovala iniciatívy, ktoré by mohli viesť k vytvoreniu nejakého akože, európske nadstavby sociálnych systémov. Tu skončím. Čiže ak to zhrniem pre seba, tak tá prvá vec je, že byrokrati ako keby sa pletú do politiky, lebo politici... Nie, politiku sme nechali na byrokratov. To nie je takto, politiku sme nechali na byrokratov, to je tá prvá fatálna vec. A tá druhá je, že ten model sociálneho štátu, ktorý patrí na národnú úroveň, sa vlastne nevie preniesť na tú európsku. No, jasne. Čiže nie nejaká predstava ako keby európskej... To sa dá rozmieť na drobné v zmysle európskeho poistenia v nezamestnanosti, v zmysle spoločných štandardov v sociálnej oblasti, spoločných štandardov ochrany sociálnej oblasti. Tak ako dnes máme rozpočtové štandardy, nie je dôvod, aby neexistovali ako nejaké rozpočtové pravidla, nie je dôvod, aby neexistovali nejaké pravidla pre sociálnu oblasť, ale nič z toho tu nevzniká. A to, čo bolo na národnej úrovni, predovšetkým v západoeurópskych krajinách, pretože vo východoeurópskych je ten príbeh trochu iný, ale v tých západoeurópskych je oslabované. A to podľa mňa oslabuje legitimitu integračného projektu. Aj v krajinách, ktoré boli jeho ako keby kľúčovou, teda jeho základným kameňom, ako Francúzsko, krajiny Beneluxu, Nemecko. Dobre, a Slovensko k tomu prispieva tak, že sa vlastne veľmi neangažuje v posilňovaní inštitucionálneho rámca. Niekedy práve naopak. Skôr naopak. Mm-hmm. Dobre, tak toto bol Radovan Geist a čo robí EU zle. Mne to tak ako na prvé počutie vyzerá, že to je že naozaj že fatálne, že to sú ako že skoro neriešiteľné veci. Budeme sa potom vlastne v tomu venovať, že či je to tak, ak riešiteľné, tak za akú cenu. Poďte vy teraz, že čo robí dobre EU. Tak najskôr ďakujem za pozvanie, som rád, že som tu v Žiline. Grado povedal, že je veľmi ľahké hovoriť o tom, čo EÚ robí zle, tak ja mám samovražednú misiu, lebo mám nielenže hovoriť o tom, že čo EÚ robí dobre, ale ja som navyše ešte aj euroskeptik, ako odkedy som novinár, najskôr v Dominofore, potom v Týždni, čo celých 13 rokov som protestoval proti všetkým európskym ústavám, lisabonským zmluvám, bol som proti vstupu Slovenska do eurozóny, nebol som proti vstupu Slovenska do Európskej únie, ale všetky tieto ďalšie integračné stupne som kritizoval a spätne si myslím, že
My, euroskeptici, nech sa pod tým rozumie všetko možné, od úplných radikálov, ktorí chcú všetko zvaliť a prevrhnúť, až po ľudí, ktorí si myslia, že Európska únia je dobrý projekt, ale má mnoho konštrukčných chýb. Tak my, euroskeptické hnutie, nemyslím slovenské, ale vôbec európske, sme mali pravdu v tom, a podľa mňa dnešná kríza nám dáva spätne za pravdu, keď sme hovorili, že európska integrácia a jej ideológia, tak ako bola nastavená najmä a formulovaná najmä v tých 80. a 90. rokoch, teda že Európska únia musí byť a integrácia musí byť čoraz užšia, čoraz previazanejšia, musíme čoraz viac postupovať dopredu, lebo ak v nejakom bode zastavneme, tak sa to všetko rozpadne, tak táto ideológia sa rozpadla. To vidíme posledných niekoľko rokov, keď je už takmer všeobecná zhoda na tom, že Európska menová únia, tak ako bola nadizajnovaná s tými svojimi ambíciami pohltiť čo najviac krajín a nevnímať tú realitu politickú a ekonomickú, takže to bol zlý konštrukt vo svojej podobe. A mnoho iných vecí sa ukázalo, že jednoducho tá predstava, že európske národy budú čoskoro prekonané nejakou ideou európskeho občianstva, ku ktorému sa všetci začneme hlásiť postupne, nielen urbáne elity, ale my všetci, tak to celé bolo prekonané. Napriek tomu v posledných rokoch, napriek tomu všetkému, čo som povedal, tak v posledných rokoch, dvoch, troch, sa z tejto partie alebo z tohto hnutia euroskeptikov sa v ňom prestávam cítiť dobre. A poviem, prečo sa v ňom prestávam cítiť dobre. Pretože si myslím, že Európska únia vo svojej podstate nie je zlý projekt. Dokonca je v mnohých ohľadoch dobrý projekt. Napriek všetkým možným chybám, ktoré sprevádzali možno už aj jej vznik a hlavne neskorší vývoj, teraz, keď sa ocitla v existenčnom ohrození, tak si nemyslím, že... Tak sa necítim dobre v kúbe s ľuďmi ako nielen Boris Kollár, ale aj Milan Krajniak, ktorí tvrdia, že treba nejakú konzervatívnu revolúciu a všetko pochovať, lebo potom prídu tí skutoční lídri, skutoční vodcovia a tá skutočne lepšia budúcnosť. Ja si myslím, že Európska únia má... Aj Viktor Orbán a... To je už trošku iný prípad, ale však vyjadrím sa k tomu. Vyjadrím sa teraz presne k tomu, že čo považujem na Európskej únii dobre a prečo je dobré baviť sa o nej tak, aby sme ju nie zničili, ale aby sme ju zachránili. Prvým dôvodom je mier a stabilita. Nikdy som si nemyslel, že Európska únia, ako sa častokrát hovorí, dostala aj Nobelovú cenu za mier, lebo spôsobila mier. Myslím si, že ona bola dôsledkom mieru v tom povojnovom vývoji. Bola dôsledkom mieru, ale to neznamená, že tá previazanosť a tá spolupráca, ktorá tu v Európe je a ktorá by mala zostať v nejakej podobe, takže niekedy v budúcnosti nezabráni vypuknutiu nejakému konfliktu. Aj preto si myslím, že dobre bojovať za nejakú mieru európskej integrácie, lebo si myslím, že keď štáty spolupracujú, keď majú nejaké kompetencie, vďaka ktorým sú previazané, tak zabraňujeme riziku vzniku nejakého konfliktu. A nemusí byť hneď vojnový, ale nejakých obrovských napätí medzi štátmi. Teda prvé, prečo si myslím, že je dobrá, tá pôvodná mierová myšlienka. Po druhé, miernosť, čo je taká, by som povedal, až konzervatívna cnosť, má to byť vlastnosť konzervatívnych politikov, aj politiky ako také, ktorá má vyvažovať záujmy, tak miernosť je v dnešných časoch obrovskou cnosťou, najmä z očí v oči všetkým populistickým hnutiam, ktoré sa vyrojili v Európe, ktoré sa vyrojili v Spojených štátoch amerických, takže dnes len so zdesením pozeráme na to, kto sa môže stať americkým prezidentom. V týchto časoch si myslím, že miernosť, ku ktorej núti spolupráca a všetky tie platformy, ktoré Európska únia vlastne automaticky pre nás prináša, to, že spolu ľudia diskutujú, komunikujú, že sa musia stretávať aj na tých častokrát veľmi neefektívnych summitoch, takže to je veľkou cnosťou. To je veľkou cnosťou a v tomto Európska únia pomáha nejakej elementárnej politickej stabilite. Myslím si, že bez nej by to tu bolo dnes ešte horšie a budúcnosť by bola ešte menej predvídateľná, než je. Tretím
Tretou prednosťou Európskej únie je zásada subsidiarity. Ona sa častokrát v Európskej únii zneužíva na to, že právomoci, ktoré by povedzme mohli zostať na úrovni členských štátov, boli presúvané vyššie. Tu sa s Radom určite v mnohých veciach nezhodneme. A napriek tomu, chcem teraz hovoriť o nej pozitívne, európsky pozitívne, nepochybne je veľa právomocí. V dnešnom komplikovanom, zložitom globálnom svete to platí viac než pred 20 alebo 50 rokmi, ktoré majú byť regulované alebo kontrolované na európskej úrovni. Máme tu obrovský problém nadnárodných korporácií, ktoré si daňový systém zariadili tak, že prakticky neplatia takmer žiadne dane, čím unikajú Európe, Amerike obrovské peniaze. Ani Európska únia na toto nie je asi dostatočne veľký hráč, ale je určite na to silnejší hráč ako národné štáty, čo ukázal aj prípad Apple v Írsku nedávno. Ďalšia vec je obrana. Tým, že Spojené štáty americké vycúvajú z Európy, čoraz viac ich bude zaujímať Pacifik a úplne iné regióny, tak NATO v budúcnosti bude zohrávať menšiu rolu, než zohrávalo posledných 50 rokov. A nemôžeme sa stále my Európania, teraz hovorím my Európania, spoliehať na americkú peňaženku. Preto si myslím, že tam ideá spoločnej európskej obrany, čo by som pred 10 rokmi ani náhodou nepodpísal, tak tá ideá je správna. Je správna, treba ju podporiť, treba tlačiť štáty na to, aby vzniklo niečo ako spoločná európska armáda, aby to súčasne neohrozilo na to, aby to bolo nejak previazané, ale proste o tej idei sa treba baviť. Takže prvá vec som povedal, nadnárodné korporácie, obrana. Máme potom mnoho príkladov jednotlivých politík, kde Európska únia nie je prítomná, mala by byť viac prítomná. Jedna vec je banková únia. Hovorím, bol som proti eurozóne, ale keď už v eurozóne sme, tak je logické, aby niektoré pravidlá platili. Banková únia je to príkladom a mohla by byť ešte rozvinutejšia, než je dnes. Energetická únia. Ďalšia vec, dôležitá aj kvôli diverzifikácii energetických zdrojov, tak tu si tiež myslím, že by sme sa mali proste vzdať nejakej idei, že štáty si to majú regulovať a robiť po svojom a Nemci s Rusmi a my neviem s kým, ale Európska únia by tiež mala byť v tomto odvážnejšia aj v otázke energetickej únie. A takto by sme našli ešte ďalšie príklady, kde dnes Európska únia ochrana spoločných hraníc, to ukázal Schengen absolútne. Proste to, že to bolo vydané na pospas Gréci, Taliani, to malo svoje historické zdôvodnenie, ale dnes vidíme, že to tak nemôže byť, že proste tam musia to chrániť aj slovenskí policajti alebo vojaci, aj iní a musíme my do toho dávať veľké peniaze na investovať do ochrany týchto vonkajších hraníc a chceme, aby Schengen vydržal. Takže toto sú tri pozitíva, ktoré treba zachovať. Na to, aby boli zachované, a tu sa s Radom budeme určite v mnohých veciach rozchádzať, si myslím, že Európska únia by sa mala zbaviť tej ambície, ktorá provokovala, aj provokuje, aj rôzne populistické hnutia, ale aj umiernených kritikov Európskej únie. Aby som nehovoril len čísla z vetra, nemecký Bundestag si nedávno pred 5-6 rokmi nechal urobiť taký výskum, že koľko zákonov, ktoré schvaľuje nemecký Bundestag, je inšpirovaných alebo priamo určených európskymi normami a dospeli k tomu, že je to 85%. Niektoré iné výskumy hovoria niečo inak, ale toto hovorila tá parlamentná služba Bundestagu, to takto vyrátala. To podľa mňa, bez toho, aby sme teraz sa bavili o detailných nejakých zákonoch, to podľa mňa hovorí, že v tej Európskej únii išlo niečo úplne krivým a zlým spôsobom. Nie je možné, aby v rámci subsidiarity toľko skloňovaného princípu sa o 85% zákonov, ktoré platia na našom území, rozhodovalo v Bruseli. Súčasne platí, je absurdné, ak niektoré veci, ktoré Európska únia už mala dávno kontrolovať, ako ochrana spoločných hraníc, tak nekontroluje, ale zostalo to na národných štátoch. Teda ten problém, ktorý musíme do budúcnosti vyriešiť, je, že asi začať hovoriť o tom, že niektoré právomoci treba renacionalizovať, alebo niektoré veci treba vrátiť späť do štátov. A súčasne hovorí, že sú problémy, ktoré priniesla doba a na ktoré musíme reagovať a tie odovzdať na európsku úroveň. Ale celkovo by malo ísť tej Európskej únie, to vyznenie by malo byť také, že tá Európska únia nemá byť štátom, nemá zrušiť štáty, nemá priniesť nejakú novú občiansko-štátnu a štátotvornú realitu, ale má byť v očiach ľudí vnímaná ako
ako nevyhnutným tým nadnárodným priestorom pre riešenie mnohých praktických problémov, aj pre mnohé výhody typu Schengen, ktoré sú nesporné. Zatiaľ len toľko. Hej. A to Slovensko v tom? Čo Slovensko? Že čo má Slovensko? Ako tomu hovoril... pomáha? Že ako pomáha týmto trom mieru a stabilite, umiernenosti a tej subsidiarite? Že ako v tomto Slovensko? Slovensko nie, ako nie sme pupkom nielenže sveta, ale ani Európy. Slovensko bolo doteraz pomerne takým pasívnym hráčom v mnohých európskych debatách. Občas sa stalo, že áno, nejaký slovenský minister sa ozval niekde na nejaké rade ministrov a niečo, povedzme, zablokoval, zavetoval. Vtedy sme my na Slovensku mali pocit, že tak to sa nesmie robiť. Ja si myslím, že my máme byť sebavedomí a máme vedieť povedať aj nie. Nemusí to byť nie to tečerovské nie, ale občas treba povedať nie. Otázka je, že v ktorých oblastiach. Tam sa v niečom zhodneme, niečo sa určite nezhodneme. Naposledy Slovensko, ako dobrý príklad bol ten utečenecká kríza. Pretože aj ja som súhlasil s tým, že povinné kvóty sú nezmysel, pretože sú nerealizovateľné. Pretože aj keby sme sem doviezli v rámci povinných kvót 1500 ľudí, zväčša asi moslimov, proste z Blízkeho východu, tak už skúsenosť ukazuje, kde sa to udialo, že tí ľudia aj tak proste, oni išli do Nemecka, oni nešli do Európskej únie. Takže oni by boli aj nevymáhateľné a neuskutočniteľné, respektíve veľmi ťažko a za použitia veľmi represívnych prostriedkov. Na druhej strane Robert Fico aj celá politická scéna stavila ale na úplne jednoduché, populistické, jasné nie, ktoré hovorím, že malo svoje rácio, a neponúkala nič iné. Nehovorila o tom, ako chce ona sama pomôcť napríklad aj ochrane tých vonkajších hraníc. Tie prostriedky, o ktorých sme mi hovorili, to bolo úplne smiešné. Pár policajtov poslať na 5 alebo 10 alebo 50, koľko ich bolo, to je nepodstatné. Proste to bolo úplne smiešné. Teda my sme kritizovali Angelu Merkelovu z nášho pohodlia, lebo však sem neprichádzal nikto. Mnohí politici si na tom robili body, ale súčasne vôbec neponúkali žiadne riešenie, ktoré aby bolo ale že celoeurópske, pretože sme súčasťou Európskej únie, musíme proste vedieť za tým stolom, diskutovať aj na nejakej úrovni. A v tomto slovenská politická scéna, to je jeden konkrétny príklad, zlyhala. A preto by mala vedieť na tie výzvy doby, ktoré prichádzajú, odpovedať proste inteligentnejšie, sofistikovanejšie, tak, aby ju aj v tom Nemecku mohli brať vážne. No, dobre, ďakujem za... A teraz skúsme v tejto časti po týchto príspevkoch že zareagovať na seba, že kde sú tu prieniky tých vecí, ktoré ste spomenuli. Mne to príde tak, že tá vec o tom, že politiku sme nechali na byrokratov, ako má najbližšie k tej subsidiarite, ktorú vy ste vyzdvihli. Hej? Čiže tu sú tie trecie plochy. Akože, podľa vás, že to, že tej... Lebo keď hovoríte o probléme tej subsidiarity, tak vlastne hovoríte ako keby tú vec, že tam, kde sa nemá pliesť, sa pletie a tam, kde sa nepletie, sa... Ale ja hovorím niečo úplne iné, lebo otázku... To som povedal ja. To hovoríte vy. Aj. A vy hovoríte, že vlastne... Že politiku sme nechali na byrokratov. A teraz toto je ten dôsledok? Že toto sa vzájomne podmieňuje nie, podľa vás? Nie, lebo subsidiarita je o tom, na akej úrovni sa rozhoduje. A to, čo hovorím ja, je, že akým spôsobom sa rozhoduje. Že či sa snažíme stanoviť nejaké akože objektívne pravidlá, a oni nie sú objektívne. Vždy je za nimi nejaká politika, nejaký záujem, podľa ktorých to rozhodnutie budeme robiť, alebo otvorene priznáme, áno, toto je politické rozhodnutie, v ktorom uprednostníme tento záujem proti tomu, pretože tuto sú nejakí nositelia politickej moci, legitímnej politickej moci, ktorí prešli nejakým systémom volieb a rozhodli takto. A keď rozhodli zle, alebo tak, že to tí ľudia s tým budú nesúhlasiť, no tak budú v ďalších voľbách odvolaní. A toto nefunguje na európskej úrovni. Hej, to som hovoril ja. A napriek tomu Európska únia dnes rozhoduje o závažných veciach. Ako má byť nastavený rozpočet, ako má byť organizované kolektívne vyjednávanie v členských štátoch. Či tam majú byť také alebo onaké. 85% zákon. No, dostane sa. A teraz, keby som vedel, akože keby som reagoval, ako to číslo 85%, hej, býva spokojne. Nemecký Bundestag. Áno, a hovoril nie o všetkých zákonoch, o tých, ktoré sú príjmané. Bundestagu. Čiže nie o všetkých platných, ale iba o tých, ktoré sú príjmané. Podobný exercise spravila snemovňa Lordov pred britským referendom, Review of Competence. Tam to vyšlo 60? Nie, tam sa ich pýtali, že ktoré kompetencie by mali byť podľa nich posunuté z európskej úrovne na národnú a vyšli, že žiadne. Že neexistuje oblasť, ktorej podľa nich európske inštitúcie presahujú svoje kompetencie alebo fungujú neefektívne z hľadiska princípu
subsidiarity. Problém je v tom, že princíp subsidiarity je super. Podľa mňa, čím bližšie sa rozhoduje k tým ľuďom, o to lepšie. Ide o to, aby to rozhodnutie bolo efektívne, bolo vykonateľné vôbec. Ako, ja sa môžem v Šenkviciach, mňa môže hrozne štvať, že Apple neplatí žiadne dane a nikde v Európe, ale akože v miestnom zastupiteľstve v Šenkviciach o tom ťažko vieme rozhodnúť nejako. Čiže to je presne ten príklad. Mne sa páčila jedna vec, čo si povedal, že čoraz užšia integrácia je produktom 70. a 80. rokov. Nie je. Európska integrácia bola postavená na tom, že začneme spolupracovať v jednej kľúčovej oblasti a to si bude vyžadovať postupnú spoluprácu aj v iných oblastiach. Takisto, mali sme tu jednotný trh. Ten jednotný trh nedokázal úplne efektívne fungovať pri národných menových politikách. Hľadal sa spôsob, ako zladiť tieto menové politiky. Vyskúšali sa rôzne spôsoby menovej koordinácie, ktoré neúplne fungovali. Prišlo sa s nápadom menovej únie. Už v tom čase niektorí hovorili, že menová únia nemôže fungovať, ak to nemáte reálne skutočnú fiškálnu politiku, ak to nemáte nejakú politickú úniu, ktorá bude de facto postupne harmonizovať aj sociálne politiky a daňové. Ale povedalo sa, že necháme to tak. Toto je oblasť, ktorá ostane na národnej úrovni, vytvoríme spoločnú menu. Dnes vidíme, že zachovanie menovej únie si vyžaduje práve spoluprácu v takých... Čiže ako, to nie je nejaký proces, že tu sú nejaký... niekto, kto ho riadi a snaží sa čoraz hlbšie a hlbšie prenikať do kompetencií, ktoré prirodzene patria národným štátom. Štát je sociálna konštrukcia, takisto ako je európska integrácia sociálnou konštrukciou, ktorou sa snažíme efektívne regulovať sociálne a ekonomické procesy na národnej úrovni. Čiže to je tak, že predstava, že... Ako raz sme spustili ten, raz sa ten, tá guľa spustila, tak už ako keby sa len nabaľuje a zväčšuje. Že ako keby to je že tá, to tá nie integrácia je... nevie byť iná ako len ušia. Hej, že to no je... ale nie, vie byť iná, ale nebude to efektívnejšie. Ako vie byť iná. A dnes už sú veci, o ktorých nemá zmysel rozhodovať aj na európskej úrovni. Hej, akože ja neviem. Regulácia obchodu so zbraniami. No akože na európskej úrovni... Ak nenájdeme nejaký globálny rámec, tak to nebude fungovať. Ale sú veci, áno, o ktorých aspoň na tej európskej úrovni musíme rozhodovať. Môže to dopadnúť inak. Vždy to môže dopadnúť inak, ale nebude to efektívnejší výsledok. Hej? Čiže, a opäť, to nie je ako nejaký vývoj, ktorý je daný prírodnými zákonmi. To je vývoj, ktorý je daný tým, akú povahu má dnes ekonomika. No máme proste finančné trhy, ktoré už sú dnes globálne. A na národnej úrovni ich regulovať nevieme, potrebujeme ich aspoň na tej európskej úrovni regulovať. A takto by sme mohli zďaleť. Hej, máme tu voľný pohyb pracovnej sily, ktorý má zabezpečiť, aby mohol fungovať tento jednotný trh. A ten voľný pohyb pracovnej sily ale vytvára problémy niekde inde. Vytvára problémy tam, že ako princíp voľného pohybu pracovnej sily prichádza do konfliktu s existenciou národných sociálnych systémov. Tak buď nájdeme riešenie, ktorým ich zladíme, a tým riešením môže byť nejaká forma harmonizácie sociálnych systémov, alebo ho nenájdeme a voľný pohyb pracovnej sily bude obmedzený v EÚ, čo sa zatiaľ ukazuje, že asi smerujeme k takémuto riešeniu. Že to, ako, nehovorím, že je to nevyhnutný vývoj. On hovorí, že ten vývoj reaguje na sociálne a ekonomické podmienky, ktoré tu sú. No, o tomto sme s Radom aj s mnohými inými mali, však to už asi 10 ročie vedieme tieto polemiky s takým, by som povedal, z mojej strany. Že s takým nejakým funkcionalizmom, ktorý hovorí, že vlastne tá európska integrácia sa vyvíja ako keby, teraz nechcem parodovať, ale proste ako keby sa vyvíjala nejakou železnou logikou proste v nadväznosti na to, ako sa vyvíja ekonomika, tak sa to nejak ako keby až v nejakom laboratóriu utrasie. A teda, že to, čo je, už v podstate ako keby ani nebolo poriadne kritizovateľné, lebo vždy, keď poviem, že... Nemohlo to byť inak. Že nemohlo, ako keby, že nemohlo to byť inak, to, že bola, to keď som hovoril o tých 80. 90. rokoch, že tá európska integrácia posilňovala, no však to je fakt, však to tak bolo, ano, že ale... od jednej zmluvy k druhej zmluve, však ale... najskôr jednotný európsky akt, potom Maastrichtská zmluva, potom Amsterdam, Nice. Ale ideá čoraz lepšej integrácie je napísaná do rímskych zmluv. Áno, ale áno, ideá čoraz lepšej integrácie je napísaná, je vlastne v tom rodnom liste, to je pravda, ale neexistuje nič ako manuál európskej integrácie. Ja neviem, že čo by, keby sme tu mali tých otcov zakladateľov z konca 50. rokov, oni hovorili všelijaké slova, samozrejme. Otázka je, že čo by si mysleli o tej dnešnej Európskej únii, alebo tej z 92. alebo 95. A podľa mňa pri každom mi platilo niečo trochu iné. Že ani to nebola proste nejaká homogénna komunita. To boli ľudia, ktorí vyrástli proste
ktorý to sformulovaný na troskách proste tej Európy, aká tu bola. A jednoducho v tých 80-tych, 90-tych rokoch bol veľmi silný názor, ktorý ešte urýchlil jednak pád komunizmu. Ten tam zohral určite veľkú rolu v tom, že proste zanikol jeden svet a fukujomovsky povedané, všetci si myslí, že tak teraz prichádza tá zlatá éra liberálnych demokracií a pokroku. Súčasne došlo k zjednoteniu Nemecka, teda západného aj východného, kde vznikol pocit aj vo Francúzsku, aj v niektorých iných krajinách, že to Nemecko môže byť príliš silné. Aj samotní ľudia ako Helmut Kohl sa zrazu zlákli toho príliš silného Nemecka, ktoré chceli zjednotiť, ale súčasne ho chceli v tej Európe aj spútať. A Európska menová únia teda bola dôsledkom, však jej zárodok bol už teda postavený v tom 92., teda krátko po tomto všetkom, a bola dôsledkom jednak nejakých udalostí, ale jednak aj rozmýšľania konkrétnych politikov, jednotlivcov, ktorí ju proste nadizajnovali tak, ako ju nadizajnovali aj v spore s mnohými inými. Však v nemeckej Bundesbanke bola vtedy veľká oponentúra voči Európskej menovej únie, lebo mali pocit, že to nebude dobre fungovať, ale pokonca potvrdilo, že to ani nefungovalo dobre. Čiže vy hovoríte, že ECBčka fungovala do značnej miery ako nemecká centrálna banka. Áno, to sa nevylučuje. Ako keby my na Slovensku my tú Európsku úniu si pamätáme tak, že sa po nej volalo, heslom novembra bolo späť do Európy, čiže to je ten náš príbeh. Potom bol Mečiar, ako keby porážka Mečiara bola alebo jeden zo zdrojov tej energie poraziť Mečiara bolo ako keby repríza toho hesla z novembra, že späť do Európy. Potom bolo Dzurindových 6 rokov, kedy vlastne 8. Nás integroval, 8, ale ako keby do roku 2004, nás integroval do EÚ s takým tým, to bola taká tá doba, že všetko je vlastne krásne, konečne tu sme pred bránami a teda vytúžený cieľ. A ako si sme si asi nevšimli, hej, že tu sa hrali ako keby to na tom, že táto tento rozprávkový príbeh návratu do Európy sa deje na nejakom ako keby polozhnitom podloží, nazvem to, že ten polčas rozpadu, to je ten Topolánek, čo hovorí, že polčas rozpadu začal dávno pred našim vstupom. Že my sme si akože nemohli to všimnúť, lebo my sme riešili úplne iné veci vo vzťahu k EÚ, ale že tá EÚ už to mala napísané, on hovorí o tej Maastrichtskej zmluve z roku 1993, že tam je ako keby koreň toho rozpadu. Že súhlasíte s tým? Akože v jednej, takto, v istom zmysle áno, polčas rozpadu, alebo takto, koreň súčasnej krízy európskej integrácie, aby som nehovoril o EÚ, je určite hlbší než akože náš vstup. Aj keď na západ, ale nesúhlasím s tým, že problém bola Maastrichtská zmluva. To, čo si hovoril ty, že proste vytvorila sa menová únia s nejakou dohodnutou podobou, ale už minimálne 1,5 desaťročia predtým hľadali štáty spôsob, ako zladiť existenciu jednotného trhu, alebo cieľ jednotného trhu a národných menových politík. Čiže ten problém tu bol. Oni ho nakoniec vyriešili vytvorením menovej únie, čo bol optimálne z istého hľadiska, lebo nikto už nemohol robiť ako nemohol hýbať výmenými kurzmi tak, aby to bolo. Ale nebolo to optimálne z iného hľadiska, pretože táto menová únia nebola podporená reálnou fiškálnou úniou, reálnym rozpočtom, ktorý by dokázal vyrovnávať asymetrické ekonomické šoky. Táto menová únia bola postavená z krajín a definitívne po rozšírení v roku 2004 a ďalej, keď pristupovali nové členské štáty, bola postavená z krajín, ktoré majú značne rozdielne ekonomiky. A táto menová únia nebola podporená efektívnou koordináciou iných dôležitých hospodárskych politik, vrátane sociálnych politik. Ale dobre, ak by sa ma niekto opýtal, bolo by lepšie, keby taká menová únia vznikla v Maastrichtskej zmluve? Poviem, že áno, bolo by to lepšie. Mohla taká únia v tom čase vzniknúť? Možno áno. Vstúpili by sme my do takejto menovej únie v 2008? Asi nie. Mali by sme o mnoho väčší problém do nej vstúpiť, pretože tie kritériá by boli iné, nie iba tie formálne, ktoré sme splnili. Je takú menovú úniu možné vytvoriť teraz a chceme zachovať menovú úniu? Je. A, jasne, je to politické rozhodnutie. Ale či to bude, to vôbec nemusí byť nevyhnutné. Hej, naozaj. To je... Ale ešte raz, že my ako keby v 93. rozdeľujeme Československo, máme tu ako problémy s rozdeľovaním,
A v tom istom roku sa dejú ako vo veľkej Európe tá Maastrichtská zmluva, čiže oni riešia to zjednocovanie. Nemyslím si, že Maastricht je koreňom problému. Maastricht bol takisto, vytvorenie menovej únie bol jednou z možných reakcií na to, že sme tu chceli mať jednotný trh a mali sme národné menové politiky. Hej? A tie problémy, ktoré plynuli z tohto rozporu jednotný trh a národné politiky, tu boli už aj predtým. Maastricht časť z nich vyriešil, časť z nich nevyriešil a nové otvoril. Mm-hmm. Vy s týmto Polánkom súhlasíte plus minus? Plus minus áno. A v tomto je medzi nami dvoma ten zásadný spor. A to aj keby sme tu boli celú noc a neviem, koľko toho vypili, tak sa proste nezhodneme. Hoci v mnohých iných veciach by sme sa možno už aj zhodli, ale v tomto sa nezhodneme. Lebo Rado, je to inak intelektuálne poctivá úvaha, že keby tie politiky, ktoré dnes vidíme, že boli urobené ako keby len nejak polovičato, ale boli urobené na začiatku proste celistvo a nie len nejaké hrozienka, ale proste celý ucelený konštrukt toho, ako má vyzerať a fungovať Európska menová únia, ako má čeliť prípadnej kríze so všetkými dôsledkami, tak áno, v takto definovanom laboratóriu by sme vedeli narysovať Európsku úniu a Európsku menovú úniu, kde by to možno mohlo fungovať. Lenže toto je tá moja proste zásadná polemika s týmto prístupom, aj funkcionalistickým a neviem akým, že jednoducho my nežijeme v laboratóriu, žijeme v Európe, kde identity jednotlivých ľudí, proste tých občianskych národných spoločností, a Rado vie, čo idem povedať, lebo však to sme si už stokrát povedali, sú stále zviazané s tým národným štátom. Ja teoreticky to úplne sedí, čo hovorí o fiškálnej únii, proste kde je menová únia, tak tá fiškálna únia nemusí byť úplná nevyhnutnosť, ale niektorí ekonomovia hovoria, že to nie je nevyhnutnosť, niektorí hovoria, že áno, ale je to politicky logické, že by to tak malo byť, to súhlasím, ale keby sme urobili tento ďalší krok, možno by to technokraticky v tom laboratóriu fungovalo perfektne, ale tie spory medzi jednotlivými štátmi, tie napätia, ktoré sa už ukázali teraz pri aj eurokríze, aj pri utečeneckých krízach, by boli oveľa horšie. Teda ja si myslím, že odpoveď na tie dnešné problémy Európskej únie, že treba viac integrácie, aby sme proste všetky tie možné problémy, ktoré vznikajú z nedostatku integrácie, vyriešili, tak v skutočnosti prehlbia tú pascu mentálnu, v ktorej sme sa ocitli a o čom som už predtým hovoril. Ale ako keby, keď hovoríte, že fiškálna únia, tak to je niečo také, že slovenský rozpočet... To neviem. Že to mi vypadlo. Aha, no. Mikrofónik mi vypadlo. To som nejak gestikuloval? Ale neviem. Čiže... Nebudem nahratý. Som nahratý. Čiže fiškálna... Padajú tu veci. Solidarizoval sa so mnou kolega. Tá fiškálna únia nás úplne rozhodila. Peniaze padajú do Grécka. Fiškálna únia je vlastne predstava, že slovenský rozpočet ako keby polopripravuje, ale minimálne schvaľuje ako niekto v Bruseli. To je... Nielen. To je to, čo sa pod fiškálnou úniou myslí. Alebo to je to, akým spôsobom bola vytvorená fiškálna únia tým, že sme prijali nejaké pravidlá tvorby rozpočtov a tak ďalej. Hej. Ale fiškálna únia nemôže znamenať iba to. Fiškálna únia musí znamenať aj to, že existuje tu nejaký, nazviem to, federálny rozpočet, hej, ja zámerne použijem to slovo, ktoré je federálny rozpočet, cez ktorý prebieha istá miera prerozdeľovania medzi regiónmi, ktoré sú hospodársky výkonnejšie a tými, ktoré sú hospodársky menej výkonné. A ten federálny rozpočet nie je necelé 1% európskeho HDP, čo dnes predstavuje európsky rozpočet. Ten federálny rozpočet je o mnoho väčší. A to neznamená, že to prerozdeľovanie musí prebiehať nejakými štrukturálnymi fondami. Proste v Spojených štátoch máte federálne poistenie nezamestnanosti, ktoré znamená, že ak je v niektorom štáte reálny problém, tak na to, aby dokázal vyživiť svojich nezamestnaných, sa mu skladajú aj tí ostatní. Čiže ako tento typ takýto typ rozdeľovania je podľa mňa nevyhnutnou súčasťou toho, aby mohla nejaká fiškálna únia fungovať. A keď Martin hovorí o identite, ako v skutočnosti áno. V skutočnosti všetky tieto diskusie nakoniec skončia pri tom, že či tu existuje nejaká identita, ktorá by mohla ospravedlniť a na ktorej by mohla byť postavená takáto miera politickej spolupráce v Európe. Ja si myslím, že s tou identitou je to o mnoho zložitejšie. Ja teraz ako použijem anekdotický príklad, nie preto, že tým chcem potvrdiť to, čo vravím, ale preto, že tým chcem relativizovať myšlienku identity. Nie tak dávno sme sedeli so ženou na víne v Šenkviciach a z vedľajšej miestnosti sa ozvalo huronský rev Európa do toho. Vôbec nerozumel som, o čo ide,
pretože nesledujem hokej. A potom som pochopil, že to je svetový pohár. A teraz nehovorím, že takto vzniká európska identita, ale to je príklad toho, že podľa mňa tá identita je mnohovrstevná. A v skutočnosti to, čo potrebujeme, je, aby áno, väčšina Európanov mala pocit, že je férové existovať v takomto širokom, alebo že existencia v takomto širokom politickom rámci, ako Európska únia, je férová. Aby nevznikal pocit, ako v Grécku, že tu je nejaký nemecký diktát, ktorý nám berie budúcnosť, a nevznikal pocit, ako v Nemecku alebo Fínsku, že my tu doplácame na nejakých lenivcov z juhu Európy. Hej? A toto sa nevytvára ako dobre. Niečomu pomáha spôsob, akým sa učíme dejepis. A to sa vytvára politickými inštitúciami, ktoré musia vytvoriť vôbec rámec, v ktorom je takáto spolupráca možná. A neznamená to, že tie politické inštitúcie budú schopné vytrvať dosť dlho na to, aby proste takáto identita vznikla. Československo sa tiež rozpadlo a malo svoje politické inštitúcie, ale proste takto vznikli štáty, ktoré dnes považujeme za jednotné, a dlho jednotné boli takto, akože vznikli štáty, ktoré dnes tvoria, sú v západnej Európe. Tak ja neviem, proste môžem sa baviť o Nemecku, môžem sa baviť o Španielsku, hej, proste. Ale teda, ja som tu aj ten text tej debate napísal akože analogicky práve k tomu Československu roku 92. Tak sa poďme chvíľu baviť o tom rozpočte Európskej únie, že či to je ako keby dobrá tá analogia. Ale ukazuje sa, že vlastne, že nie, lebo vtedy ten federálny rozpočet to bol vlastne, to bola celá hra, že to bol ten rozpočet, že iné peniaze neboli. Bol proste federálny rozpočet a ten sa ako keby rozdelil na český a slovenský a tak. Nepodarilo sa ho pripraviť. Preto sa to Československo rozpadlo vtedy. Ako je to s európskym rozpočtom teda v tomto príklade, že je možné, že keď sa nebudú vedieť dohodnúť národné, teda jednotlivé štáty na príprave európskeho rozpočtu na roky 2020 až 2027, tak že toto bude ako, že na tom sa tá Európska únia rozpadne? Podľa vás? Nie, ako môže to byť jeden z faktorov, ktorý opäť presvedčí väčší počet ľudí, že spolupráca v takomto širokom rámci 27 krajín nie je možná. Hej? Ale keď sa aj na decembrovom samite v 2019 rozídu bez dohody, čo sa minimálne takmer stalo pri poslednom vyjednávaní rozpočtu, tak to neznamená, že vtedy skončí európska integrácia. I môže to byť jeden z faktorov. Proste bude bežať nejaké rozpočtové provizórium, tá EÚ bude fungovať, ale už bude fungovať horšie, už bude viacej nedôvery. Ale pýtam sa na to, či je ten európsky rozpočet tak ako významná vec. Nie, alebo je to cca necelé 1% HDP a pravdepodobne to bude menej. Veľká časť toho ide na typy výdavkov, ktoré sú ako keby dopredu dané, hej, že štruktúra a podmienky, za ktorých sú poskytované, sú dopredu dané, že u nich sa už akože reálne nevyjednáva. Bude sa vyjednávať o tom, ako bude vyzerať budúca poľnohospodárska politika a tak ďalej, ale to sú už prakticky mandatórne výdavky. Čiže to není to až taká politická hra, ako to bolo v prípade Československého federálneho rozpočtu. Ale, ako vravím, možno byť jeden z faktorov a bude x takých faktorov. Začneme diskutovať o tom, či a v akej miere koordinovať systém korporátnych daní. A teraz nejde o výšku dane, ale ide o to, že tu máme proste 27 rôznych daňových systémov. Britániu už necháva mimo. A z tých 27 má 20 plus krajín špeciálne podmienky pre typy firiem, ako je Apple alebo Facebook. A dohodnúť sa na fungujúcom systéme, v ktorom dokážeme vybrať daň, bude veľmi ťažké určite. Ale to bude ďalšia oblasť. Oblasť koordinácie sociálnych systémov, pretože si to vyžaduje, ak chceme udržať voľný pohyb pracovnej sily v EU, tak si to vyžaduje nejakú spoluprácu v sociálnych oblastiach. Tiež si myslím, stačí sa pozrieť iba na pokus revidovať smernicu o vysielaných pracovníkoch, ktorý proste teraz prebieha v EU, aké to vyvolá reakcie. Čiže určite to nebude jednoduché a takýchto vecí sa môže kopiť postupne a výsledkom bude, že tie krajiny nenájdu spoločnú reč v skupine 27 štátov a pravdepodobne sa vyformuje vo vnútri nejaká iná skupina, ktorá si povie, že tak my to ideme sami, bez toho zvyšku, ktorý nesúhlasí, alebo ktorý nechceme z nejakého dôvodu. A to, o tom sme sa bavili. Keby minové pole oveľa väčšie a oveľa viac je tých min inde, ako pri tvorbe toho rozpočtu. To je. Tak.
Rozpočet EÚ je vlastne nejaká skôr, že to diplomati dojednajú, tam sa není o čo ako keby ani hádať? A to sa, no akože diplomati, základný rámec bude politickou hádkou, že či to bude 1% HDP alebo 0,9% HDP, čo sú veľké peniaze v konečnom dôsledku. No, ale 960 miliardy no, teraz. No, to sú veľké peniaze, ale dobre, akože to sa dájde. Tak, no tak pri najhoršom to bude toho 0,9%, alebo Nemci buchnú po stole s Holandianmi a povedia, že viac nedajú. My zoberieme aj to. Ne? Ako, o tom nemám pochyb, že my nebudeme tí, ktorí buchnú dverami a výjdu. Mhm. Ale sú tam iné. A to sme ešte ani nezačali hovoriť o neliberálnej revolúcii, ktorú hlásajú zo severu a z juhu, hej, a ku ktorej sa môže veľmi rýchlo pridať aj Slovensko s nejakou mysliteľnou budúcou vládou. Čiže je tu veľmi veľa otázok, ktoré ako keby znova začínajú rysovať hranice vo vnútri EÚ. Mm-hmm. Našim šťastím je, že tie hranice sa úplne neprekrývajú, že nie je také ľahké vytvoriť, že my sme tá skupinka rovnako mysliacich krajín, my ideme ďalej. Ale podľa mňa, ak sa bude dohadovať na nejakom novom veľkom európskom kontrakte, tak skôr sa dohodnú krajiny, ktoré kedysi stali pri zrode európskej integrácie. Ale nebude sa to rozpadať na príprave európskeho rozpočtu, ale na oveľa väčších témach. Áno, európsky rozpočet môže byť jednou z tém, ale skôr minoritnou. A môže byť skôr neschopnosť dohodnúť ho, môže byť skôr dôsledkom týchto konfliktov, než príčinou. Mm-hmm. Súhlasíte s tým? S európskym rozpočtom? Tam medzi nami nie je úplne všetko, podpisujem, čo povedal Rado. To, či sa budeme hádať o prerozdelenie 960 miliárd alebo 850 miliárd alebo koľko to bude, tak na tom to naozaj nebude padať, ani to nie je. Je to aj z môjho pohľadu je to skôr taká zástupná, folklórna vec, hoci. A počkajte, ale na Slovensku, pre ten slovenský naratív je to dôležité, nie, lebo hľadiska to bude aj o tom, že koľko ako keby že či bude Slovensko ako keby čistý platca. To podľa mňa ešte o to nejde v tom ďalšom období. Možno dostaneme menej peňazí, teda určite sem príde menej peňazí a stále budeme čistým príjemcom. Bude menej peňazí možno na, ja neviem, zariadovanie nejakých komunálnych priestorov, aj na korupciu eurofondovú, ktorá je na Slovensku rozšírená. Ale keby tu bol Richardsovík, tak povie, že to je fantastické, že eurofondy treba úplne zrušiť. A ja by som s ním zase až tak veľmi nepolemizoval, v tomto som zostal tým starým euroskeptikom. Takže toto ma nejak veľmi netrápi, tieto rozpočtové debaty, lebo jeden zo silných argumentov, čo sa teraz deje, je to naozaj úplne zástupná. Ale jeden z tých silných argumentov z našej vnútropolitickej slovenskej debate, ten človek, ktorý chce obhajovať EÚ, tak ako keby toto je prvé poruka. Robert Fico nehovorí nič iné, než to je prvé poruka. 80% verejných investícií je z eurofondov. Po roku 2020, ak to padne dole, tak vlastne to bude ako keby významne menej. Čiže stráca ten človek, ktorý chce byť na Slovensku proeurópsky, stráca ako keby, že silný. Toto skutočne proeurópsky človek neargumentuje týmto. Ako to není argument. Lebo to je jedna, to, že 80, to je, my sme sa o tom bavili, to je argument, ktorý hovorí o zlyhaní nášho štátu. To nie je argument, ktorý hovorí o výhodách členstva v EÚ. To je argument, ktorý hovorí o tom, že my si tu môžeme predstierať, že môžeme existovať ako štát, funkčný ako tak, s veľmi malou mierou prerozdeľovania cez štátny rozpočet, pretože niektoré veci, ktoré sú esenciálne, ale za ktorými nestoja silné nátlakové skupiny, budeme financovať z iných zdrojov. No, hej, ale presvedčme Martina Hanusa teraz, hej, lebo on nemá rád tú myšlienku, ako keby potierajme národné štáty a budujme európsku identitu, tak tomu nechajme, tomu rozumieme, že to nemá rád, tak na ňo. Teda tomu neverí, nie, že to nemám rád. Tomu neverí, tak nejdeme na ňo cez toto, ale pôjdeme na ňo cez ten rozpočet, cez tie čísla. A na to nemôže nič povedať. No. A keď mu povieme, že je to veľmi dobre byť v EÚ, lebo proste nám to pomáha ekonomicky, tak na to ako keby není čo povedať. Hej? On musí povedať, áno, je to tak. To, že nám to pomáha ekonomicky, nie je úplne, akože nedá sa to zjednodušiť na tú otázku rozpočtu. Nám to pomáha, pretože veľa ľudí, ktorí by inak boli nezamestnaných, môže vycestovať do zahraničia. Nám to pomáha, lebo ľudia môžu získať vzdelanie, ktoré by na slovenských vysokých školách nikdy nezískali. Nám to pomáha, lebo tu prídu investori, ktorí tu prídu, možno trošku aj preto, že sme súčasťou menovej únie, určite aj preto, že sme súčasťou jednotného trhu a určite aj preto, že ešte stále tá Európska únia dáva nejakú garanciu politickej sociálnej stability, ktorá už na východ našich hraníc neplatí, že aj keď tam lacnejšia pracovná sila. Mm-hmm. Že tam je o mnoho viac iných ekonomických výhod. A ako z jediného jedného dôvodu by som bol rád, keby
eurofondy nefungovali po roku 2020. A to je z toho, že tento stupidný argument by slovenským politikom konečne niekto zobral. Hej? Lebo je to absolútne stupidný argument. Aha. Ja ešte doplním teda k tomu rozpočtu, s ktorým nás tu stále mučíte. Ale počkajte, ale ešte raz k tomu... Vy to chcete, ten rozpočet. Ale ten štát urobil veľkú reklamnú kampaň, kde sám ten argument ako používal ako hlavný claim. Čiže... ma to neudivuje veľmi. Ale dobre. Akože, prečo hovorím, že to... Nehovorím, že to stúpidný argument preto, lebo tie eurofondy nepomáhajú. Pomáhajú, samozrejme, že pomáhajú, ale oni... Jeden z ich problémov je, že pomáhajú v oblastiach, ktoré by mali byť financované zo štátneho rozpočtu. Mali by byť. Hej? A nám dáva ako keby iba možnosť nefinancovať to zo štátneho rozpočtu. Eurofond by mali byť niečo, čo je ako keby prídavkom k tomu. Niečo, čo je naviac. Ale my z toho úplne základné veci financujeme. Hej? Čiže v kontexte Slovenska je toto skutočne akože veľmi, veľmi hlúpy argument. A ešte povedať, že 80% verejných investícií, lebo no, to iba hovorí o tom, ja to, že... Ja to poviem inak. Ak príde, čo sa tak obávate, ak príde menej eurofondov po roku 2020, tak ja v tom vidím šancu pre Slovensko, a to vo viacerých veciach. Už len v tom, že ak sme doteraz si niektoré veci nechali financovať eurofondami, tak to bude výzva pre nás a na novo zamyslieť, aký máme k tým oblastiam vzťah a či vôbec máme k tým nejaký vzťah a nie, že si to necháme platiť niekým iným. Navyše, ja sa vôbec ani neobávam z hľadiska vzťahu Slovákov k Európskej únie, že by to malo spôsobiť nejakú katastrofu, pretože však aj Rado niektoré veci spomínal. Podľa mňa Slováci svojou mentalitou inštinktívne cítia, že štát, ako sme my, je to naša dejinná skúsenosť, má patriť k niečomu, ako je Európska únia. A my, nemyslím si, že my sme nejak prvoplánovo podplatiteľní eurofondami, teda že podpora na Slovensku pre EÚ je preto taká vysoká, lebo sem prišlo 11 miliard v priebehu 8 rokov. Podľa mňa to tak nie je. Ak sa stane po roku 2020, že nielen Bratislava, ale ani Žilina nebude mať eurofondy, lebo bude v rámci toho bohatšia než povedzme tie regióny, ktoré sú na východ od Bratislavy a Žiliny, tak podľa mňa sa nestane, že na Žiline sa ľudia že v Žiline a okolí sa ľudia zbúria proti Európskej únii, alebo teda, že už prestane mať pre nich benefity. To podľa mňa vôbec nie sú... Naozaj sa v prípade Slovákov tohto neobávam. Tak sa opýtajme tu rovno teraz. Lebo mne to ako... Mne sa to nezdá, že je to ako keby také ako nepodstatné. Že čo sa stane, keď tak už nebudeme čistými akože, príjemcami? Hej, že pre vás je to ako, že vy to máte ako, že to, že... Je to, že Slovensko profituje z eurofondov, pre vás silný dôvod akože pre podporu EÚ? Sú eurofondy tá vec? Ja si myslím ako osobne, že keď sa tu takto bavíte ako na intelektuálnej úrovni, že ako to je opodstatnené, čo hovoríte, ale keď toto poviete, dajme tomu v tretej cenovej, takí ľudia, ktorí prídu po 12, chodíme z práce domov a sadne si možno tak pivu, tak pre neho je toto veľmi silný argument. Nie, to ako politici komunikujú o Európskej únii, to samozrejme je silný argument, ale teraz sme sa tu bavili o dôsledku nejakého skresania rozpočtov, pričom zdôrazňujeme, že to nie je tak, že po roku 2020 naozaj sa staneme čistými placami. To rozhodne nehrozí, lebo stále budeme chudobnejšou krajinou. Nie, ale to, čo hovoríte, platí. Hej? Len to je problém, súvisí to s tým, akým spôsobom bola európska integrácia komunikovaná. A ešte od obdobia pred našim vstupom. Európska únia je bankomat, z ktorého vytiahneme peniaze, kedykoľvek potrebujeme niečo kúpiť, čo nechceme kúpiť z iných zdrojov. Do toho bankomatu nič nemusíme dať. Keď som sa pýtal peniaze. Mikuláša Dzurindu na to, že ako keby teraz, no. Teraz mi to úplne... Pýtal som sa ho na tú otázku, že čo bolo jeho, akože vtedy, keď to integroval do Slovensko do EÚ, že čo bolo jeho cieľ ako politicky, že čo videl tam ako za tým. Tak on vlastne toto povedal, že on chcel, aby sa Slováci mali lepšie. Ale to je v poriadku. Ale hej, jasne, mať sa lepšie je jedna vec, ale akože to nesúvisí úplne s tými... Aj, podľa mňa ani takto úplne nesúvisí s eurofondami. Ekonomicky lepšie, ako ekonomicky, keby, že to mal na mysli. Ale to súvisí s tým, čo som hovoril, že tí, ktorí nemôžu nájsť prácu doma, tak možno môžu nájsť prácu niekde von, môžu tam ísť. Nemyslím si, že by bez nášho členstva v EÚ to bolo také jednoduché. Ľudia môžu svoje decká posaštudovať do zahraničia a majú toľko možností, o akých sa v 90. rokoch ľuďom ani nesnívalo ísť tam študovať.
prichádzajú tu reálne proste nejakí investori, ktorí tu prichádzajú. Slovenské fabriky môžu vyrábať veci a môžu ich o mnoho jednoduchšie vyvážať do Európy. Čiže akože áno, ekonomický argument je silný, ale nesúvisí podľa mňa s eurofondami. Eurofondy môžu mať pozitívny vplyv, môžu byť pozitívne a sú príklady v Európe, kde to podľa mňa ukazuje, že áno, pomohli tomu regiónu. Problém Slovenska je, akým boli aj využívané, pretože na každý dobrý príbeh o tom, ako si obec postavila plynovod alebo kanalizáciu, človek pozná ďalší príbeh o tom, ako sa niečo ukradlo cez ďalší IT systém. Mm-hmm. Hej. Na každý dobrý príbeh o tom, ako bol opravené námestie v dedine, tí miestni možno poznajú ale o tom, ako to robila starostová firma, koľko to v skutočnosti stále. Čiže ako podľa mňa ten odkaz nie je až taký jednoduchý. A to, čo som hovoril o tom bankomate, hej, akože, že tak sa komunikovalo naše členstvo v EU, podľa mňa sa to pomaly začína otáčať proti, pretože ako tí ľudia majú pocit, že ak EU je tým bankomatom, tak nie všetci majú tie karty, iba niektorí majú karty a tie výberové limity sú výrazne iné. Ne? A že skôr ich tá téma začína naštvávať, než aby pozbudzovala nejaký pozitívnu emóciu voči EU. Ja len doplním, tá eurofondová korupcia bola naozaj a je ešte stále taká enormná, že ja mám pocit, že tu sa aj mnohí ľudia majú pocit, čo tým oblastiam rozumiem, že tu sa možno rozkráda ešte viac ako za Mečiara, čo bolo také synonymum proste to rozkrádania, lebo tých príležitostí bolo zrazu veľmi veľa a Slovensko na to, ale to teraz už nehovorím, že je vina Európskej únie, proste kvôli našim inštitúciám na taký masívny balík peňazí do toľkých oblastí, ako keby nebol vôbec pripravené. V niektorých iných krajinách to nebola téma, v niektorých je to obrovská téma a určite aj v Česku, aj na Slovensku. Dobre, tak tu uzavrime tú debatu o eurofondoch. Tú debatu o rozpočte sme tak ako načrtli, ale ukázalo sa, že ten príprava toho európskeho rozpočtu nebude, ako keby na tom sa to nezlomí. Uh-huh. Každopádne, ale je tá debata, akože tá situácia je taká, a po tom Brexite ešte viac. Brexit, vlastne referendum bolo vo štvrtok, v piatok boli výsledky, v sobotu sa stretli ministri zahraničných vecí, tých pôvodných členov, zakladateľov, teda Benelux, Taliansko, Nemecko, Francúzsko. Deň na to sa vlastne stretávali tí, ktorí to ako keby v 50. rokoch vymysleli. Čiže máme tu signál, že áno, je tu na tých najvyšších úrovniach diskusia o tom, že ako ďalej, kto bude dnu, kto bude von. Je podľa vašich informácií, alebo teda tie informácie, ktoré máte, alebo to, čo si myslíte, ako je na tom Slovensko teraz? Je akože dnu alebo von? Pri tých úvahách o budúcnosti EÚ, v tej veľkej hre, hej, kde sedia proste taliansky, nemecky, francúzsky, holandsky, belgický minister zahraničia. No, podľa mňa to najhoršou správou je, že si nemyslím, že to kohokoľvek z nich trápi. Akože otázka, či Slovensko bude dnu alebo von, hej, to je v konečnom dôsledku, dobre, majú tu nejaké zahraničné investície a majú odtiaľto nejakú pracovnú silu, ale akože to není faktor, podľa ktorého by sa rozhodovali. No pozerajú na mapu, ako určite pozerajú na mapu, ale ako vravím, nemyslím si, že to, či bude Slovensko dnu alebo von, rozhodne, ako sa postavíme, alebo akú pozíciu zaujmeme v tých konfliktných rozhodovaniach, o ktorých som hovoril. Hej, napríklad daňová politika, sociálne systémy. Pokojne to môže byť aj migračná kríza, ktorú je podľa mňa cynické, tak ako to robí opakovane naša minulá aj súčasná vláda, cynické zjednodušovať na otázku ochrany vonkajších hraníc, hej, pretože to je o mnoho širšia vec. Čiže ako v tých veľkých otázkach, veľkých diskusiách, ako sa postavíme, to rozhodne o tom, či budeme dnu alebo von. Tak harmonizovať dane nechceme, to určite nie. To konzistentne Slovenska zahraničná. Dobre, ale bavíme sa, akože v tomto momente sa bavíme o tom, aby sa zavreli možnosti toho, aby sa niektoré firmy vyhli úplne plateniu daní. A je mi jasné, že na Slovensku je skupina ľudí, ktorá má záujem na tom, aby sa cez Cyprus, cez Holandsko a neviem kde všade dali prelievať peniaze. Ale minimálne v tomto, akože z prostredia našej vlády, nevyšiel zatiaľ akože nejaký signál, že nechceme to robiť. Hej, nechceme to robiť. Takže to, že odmietame harmonizáciu daní, o tom sa zatiaľ nebavíme. Zatiaľ sa bavíme o zavretí tých dier, ktoré umožňujú vyhnúť sa plateniu daní.
Ale ja nevylučujem, že keď príde do tuhého, tak na slovenskej vláde bude nejaký lobbying týchto firiem, ale zatiaľ je toto v pohode. Čo je väčší problém je, že Slovensko je proti akémukoľvek vôbec nápadu toho, že aby spoločné európske aktivity boli platené zo spoločného európskeho rozpočtu, ktorý je financovaný udržateľnejším systémom než sú národné príspevky, napríklad nejakou formou európskej dane. Slovensko je proti tomu, aby sa rozprávalo o harmonizácii sociálnych systémov až na jednu malú lastu. To financií iniciovalo diskusiu o európskom poistení nezamestnanosti počas predsedníctva. Čiže akože tam skôr, keď som hovoril na začiatku, že čo robíme zle, tak skôr... Teraz trochu vytvárame dojem, ako keby to bolo tak, že tam v tom zakladateľskom jadre sa už snovajú nejaké plány na to, ako bude vyzerať tá Európska únia v budúcnosti a že krajiny ako Slovensko, čo sú čiernymi pasažiermi, lebo ich dotujeme eurofondami, a ktoré bránia mnohým politikám, ktoré by sme my chceli zaviesť ako harmonizácia daní, takže tie krajiny asi zostanú toho bokom, lenže to takto nie je. Našťastie aj na nešťastie pre nás to takto nie je, pretože v skutočnosti problém tej Európskej únie nie je na jej periférii alebo v strede Európy, kde sa teraz polemizujeme s Nemeckom kvôli utečencom, ale on je priamo v jadre tej Európe. Tak jednak odišla Veľká Británia, ktorá bola 20-30 rokov pred nami členským štátom Európskej únie. Jasné, ona nebola v jadre, bola to vždy ostrovná krajina so svojou svojbytnou mentalitou a preto bolo vždy sa vlastne tak ako rátalo s tým, že ak niekto nie je vnútorne stotožnený s európskou integráciou, tak sú to Briti, ak niekto odíde, tak to budú Briti. Lenže problém je, že aj v tom zakladateľskom šesťčlennom jadre sa tá mentalita v porovnaní s 90. rokmi tej zlatej optimistickej éry, keď sa myslelo, že cesta vpred k Európskej ústave a nová Európa je tou našou budúcnosťou, tak to sa úplne zmenilo. To sa úplne zmenilo. Pozrieme si Taliansko, kde Taliani, na rozdiel od nás, ktorí máme aj... My sme aj to euro prijali veľmi povrchne, nielen tie eurofondy sme schvaľovali veľmi povrchne, ale aj do eurozóny sme vstúpili proste len tak, že musíme byť tam, lebo sú tam Nemci a budeme sa nám lepšie žiť a tak ďalej. Len sme vstúpili, prišla obrovská kríza eurozóny, odtedy sa vlastne diskutuje o tom, či eurozóna prežije a ak, tak v akej podobe. My máme jediné šťastie, že sa nás to zatiaľ nedotklo, teda že Slováci nemajú pocit, že euro ich poškodilo. Na rozdiel od Talianov, ktorí ten pocit intenzívny majú. Dnes v Taliansku dve strany, ktoré sú proti eurozóne, teda za vystúpenie Talianska z eurozóny, majú takmer 50%. V Taliansku je... A teraz nehodnotím, že či oprávnenie alebo neoprávnenie, ale príbeh eura je príbeh našeho ochudobňovania v posledných 15-20 rokov. Keď sa pozrieme na sever, k tým bohatším krajinám. Tam je samozrejme tá mentalita v tomto trošku iná. Ale aj tam, či už v Holandsku alebo v Belgicku, Holandsko je tohto žiarivým príkladom, tam tí ľudia majú pocit, nielen preto, že sú čistými placami, ale aj kvôli mnohým iným veciam, že na Európsku úniu Holandsko dopláca, že to už prestáva byť ako keby našim... No, najsilnejšia strana toto tvrdí, tak iné s tými... No, je skôr to, že nie len preto, no problém. Samozrejme, že... Len hovorím, že sa zmenila tá atmosféra spred 20 rokov úplne v týchto štátoch. Jediná dobrá správa v tomto je, že tomu Nemecku sa ekonomicky naozaj darí tých posledných 10 rokov. Vznikajú tam nové... Nezamestnanosť je oveľa nižšia, ako bola pred 10-15 rokmi, keď bola rekordná, keď dosahovala rekordné povojnové úrovne, ktoré si pamätali Nemci naposledy v 30. rokoch. Taká tam bola vysoká. Za 10 rokov, zrejme aj vďaka zvláštnemu efektu tej eurokrízy, aj eura, teda nie zrejme, ale z veľkej časti, sa Nemecku darilo. Ale keby to tak nebolo, keby aj Nemecko išlo ako keby talianskou cestou, keby povedzme sa prepadala celá globálna ekonomika, tak aj tá diskusia v Nemecku by dnes vyzerala veľmi podobná tej v Taliansku a v Holandsku. A zrazu by sme sa už bavili o tom, že Európska únia je ohrozená v tom samotnom jadre, v tom samotnom centre. Pretože naozaj je to tak, že Nemci ani Holandiania nechcú byť ani peňaženkou, ani poisťovňou
Európskej únie. To bolo vidieť na postojov Nemcov v rámci gréckej krízy, keď sa ten diskurs, ktorý pravidelne sledujem, ten diskurs o Európskej únii sa úplne zmenil. To, čo pred 10-15 rokmi bolo považované za pochabu euroskepsu, tak je dnes úplne normálne. Tam, ja si neviem predstaviť, že by Nemci, lebo Francúzi občas nadhodia tú myšlienku európskej hospodárskej vlády, aj niečo podobné, o čom ty hovoríš. Ale nie, že my, ale Nemci by to v tejto chvíli neboli ochotní prijať. Angela Merkelová nechce vôbec viesť tieto diskusie. Wolfgang Schäuble, ktorý v 90. rokoch bol autorom jednak myšlienky tej dvojrýchlostnej Európy, aj tiež v eurofederalizmu, tak je už oveľa, oveľa opatrnejší. Jednoducho tá diskusia sa zmenila a my Slováci musíme na ňu v rámci teda našich možností aj záujmov nejakým spôsobom reagovať. Ale nemyslím si, že správna reakcia je to, čo hovoríš ty, Rado, že dnešné problémy vyriešime, keď bude viac Európy v tých jednotlivých oblastiach. To si myslím, že, ako som už povedal, že sa vraciame opäť do tej pasce proste... Ale otázka je, že v ktorej oblasti bude malo byť menej, ale to je samostatná diskusia. Tak poďme, podľa teba. Posuňme sa, ideme do tej budúcnosti, akože posuňme sa do roku 2018, na koniec roka, ako keby odnes o 2 roky. Nemecko má novú vládu, alebo teda budúci rok sa tam voľbí aj vo Francúzsku, neskôr Holandsku, čiže sadne si to, akože celé si to ako keby na novo sadne. Čo tam vy vidíte, že sa môže začať diať? Lebo vtedy začínajú aj tie, koniec koncov aj tie rokovania o tom novom rozpočte EÚ. A ja si myslím, že predsa len, aj keď to nie je ako keby ekonomicky relevantné, že je to tak ako keby, že vlastne 900 miliard hore-dole, akože nie je to proste tá vec, ale politické záväzky bude treba na novo potvrdiť. Akože, dobre, na peniazoch sa nejako dohodneme, ale zároveň s tým rozpočtom potvrdzujeme na novo všetci, že tých ďalších 7 rokov to ako keby chceme byť spolu. Takže možno to nebude na tom rozpočte, ale možno to ten 7-ročný cyklus, ako keby ten záväzok na novo si vyžiada, akože povedať, že ako vy sa budete chovať do roku 2027. A teraz s tými novými vládami na západe, že čo si myslíte, že ako tam jednak dopadnú tie voľby, to je ako keby to nikto nevie, ale akože ak by, lebo veľkou témou tých volieb to bude práve to, že čo, ako bude ďalej, ako, proste to, čo tu hovoríte, že u tých Holandianov, že budeme ďalej platiť ešte tých Poliakov a všetkých tých Slovákov, bude to tému volieb. Čiže aj tie nové vlády, nech nie sú nacionalistické, nech sú aj tie isté, že nie, tak budú musieť ako keby zmeniť vnútornú politiku. Takže čo si myslíte v tejto veci, že nakoľko sa tam vlastne oslabuje negociačná pozícia Slovenska akože vo vzťahu k tej novej realite politickej, kde proste tá podpora EÚ, ako hovoríte vy, proste padá. Aj v Taliansku, aj vo Francúzsku, aj v Nemecku. Boli prieskumy o tom, že ja neviem, v Taliansku 50% ľudí si želá, ak by bolo hlasovanie o Brexite, tak by proste hlasovali za vystúpenie. Stúpajú tie čísla vo Francúzsku, proste blíži sa to k 40-45%. Takže ako my vychádzame akože vo svetle týchto skutočností? Že máme my tam vôbec akože nárok chcieť niečo za tým stolom vlastne hovoriť? Áno. Sme členskou krajinou Európskej únie. Budeme sedieť za spoločným rokovacím stolom a hovorím pri tomto rozpočte, ak dôjde k ukresaniu, bude tam určite nejaký model, v rámci ktorého dostaneme nejakú sumu a tá bude nižšia, ako bola predtým, ale stále budeme čistými. Alebo aj na to ste sa pýtali, tak v tomto nemajme obavy. Ten európsky problém, opäť sa vrátim aj k tým zakladajúcim štátom, ale to sa netýka aj ich, však naplno sa to prejavuje v strednej Európe, je, že v ľuďoch, že ľudia čoraz viac globalizáciu vnímajú ako problém. Preto tu máme ten rozmach populizmov. A pod globalizáciou si predstavujú všeličo. Jedným zo synoným je aj Európska únia. Proste všetko, čo ich nejak abstraktne presahuje, tak je sa tak zlialo teraz do nejakého jedného prúdu. A vlastne budúci rok bude v tomto úplne vzrušujúci politicky, lebo uvidíme, ako v čase tejto mentality sa tejto úplne novej situácie, pretože doteraz to bolo v západnej Európe po druhej svetovej vojne tak, že generácie
ľudí, ktoré tam majú dnes 60 rokov, tak mali pocit, že keď boli mladší, Nemecku, Francúzsku a tak, že budúcnosť ako keby patrí nám, lebo videli, ako zbohatli a mali pocit veľkej perspektívy. Toto je tá najvážnejšia vec, ktorá sa zmenila. Nie je vôbec problém to, že by nejak veľmi výrazne narastala sociálna nerovnosť. V niektorých štátoch, hlavne anglosaského sveta, narastá. V kontinentálnej Európe je to oveľa menej, ak vôbec. Ale to, čo je veľký problém, je, že ľudia, tá dnešná generácia, povedzme, tá naša generácia, tých, povedzme, 40-tníkov, u nás je to predsa trošku iné, lebo sme tu mali komunizmus, iné problémy, ale tam mali dlhotrvajúcu ako keby zlatú éru, budovanie sociálneho štátu. A teraz aj kvôli obrovskému prepadu pôrodnosti sa tí ľudia pýtajú, že ale tak my o 20 rokov, že ako bude, kto bude platiť na naše dôchodky. Proste tam veľký pesimizmus, hlavne v pohľade na budúcnosť, že či je tento model udržateľný. A tá kríza a rozmach populizmu je spôsobená aj touto neistotou. Jednak krízami, eurokríza, utečenecká kríza, ale aj touto fundamentálnou, sociálnou... Ako keby tá myšlienka, že deti sa budú mať lepšie ako rodičia, že to... To bolo doteraz po vojne a toto skončilo. Toto skončilo. Sú tu nové neistoty, že proste ľudia už predstavujú mať tento pocit, že ja sa budem mať na dôchodku dobre a hlavne, že aké... Deti som vlastne priviedol teraz do svojho sveta, sa sami seba pýtajú, že čo bude v roku 2050-2100. Takže toto je nový fenomén, aj preto je tu ten rast populizmov a Európska únia v tom hrá viac by som povedal symbolickú než reálnu úlohu. Ale napriek tomu proste politici vo svojich štátoch, ale aj na tej európskej úrovni musia dávať na toto nejakú odpoveď. A to odpoveďou nemôže byť to, že budú hovoriť to isté, čo hovorili v 90. rokoch a čo hovorili v 0. rokoch. Ale musia ten populizmus od Le Penovej a tak ďalej nejakým spôsobom absorbovať, nie sa stať rovnakými populistami, ako sú oni, ale však aj dejiny ľudstva sú častokrát o tom, že niečo, čo sa javilo hrozné, aj napríklad v Amerike teraz bola veľmi dobrá analýza vo Foreign Affairs, kde ten autor veľmi presvedčivo preukázal, že mnohé populistické hnutia v 20. rokoch, ktoré boli veľmi proti Číňanom a proti všetkým imigrantom, viedli k tomu, že tá elita si nejaké prvky toho populizmu osvojila, neprispôsobila sa im, osvojila si nejaké prvky, napríklad Ku Klux Klan bol vtedy veľmi silný, zmáhajúci sa, a tým, že si ich osvojila, tak úplne zabrzdila ten populizmus a tá krajina nejakým spôsobom proste to absorbovala a išla ďalej. A podľa mňa tu teraz stojí tiež pred Európou, aj pred všetkými, tiež táto výzva aj v Amerike je veľmi silná, keď sa pozrieme na Donalda Trumpa, že ako absorbovať a zvládnuť tú nespokojnosť, ten jej nárast. A to sme ešte stále v relatívne dobrom počasí. Hovorím, že v Nemecku má solidný hospodársky rast aj iné krajiny. Predstavme si, ako by to bolo, keby bolo zlé počasie aj ekonomické. Ešte je zatiaľ ako také. A treba túto fázu využiť na to, ako niektoré veci nanovo sformulovať, hoci budú v rozpore aj s niektorými ideami, ktoré sme mali predtým. Rado tu hovorí o tom, a tam sa vôbec nezhodujeme, o tej koordinácii sociálnych politík a o tom, že sa Európska únia má stať nielen menovou, ale nazvieme to aj sociálnou úniou. No keby sme to tak dnes mali... Čiže európske dôchodky. Keby sme to tak dnes mali, tak Holandiania by sa išli zblázniť už dočista, keby toto videli, že oni v rámci fiškálnej únie aj sociálnej únie sa majú ešte podieľať, aj ďalšie štáty sa majú podieľať na ako keby ďalšom financovaní proste tých chudobnejších krajín. V Rakúsku je obrovská téma, obava, že tí ľudia, čo tam chodia z východoeurópskych krajín aj z iných, sa budú integrovať do nášho sociálneho systému. V skutočnosti to vyzerá tak, že ak chceme, aby prežil Schengen, aby tu bola imigrácia pracovných síl, tak budeme musieť obmedziť aj niektoré súčasné sociálne práva, ktoré tí imigranti majú. O tom už hovoria mainstreamové rakúske politické strany. V Británii to bol jeden z dôvodov, prečo Briti hlasovali tak, ako hlasovali. Proste nemôžeme o Európskej únii už rozmýšľať jazykom a ideami 90. rokov. Musíme sa prispôsobovať realite takej, aká je, aj keď nebude podľa nášho manuálu európskej integrácii. Ale to je ten rozpor medzi nami. Dobre, čiže vy hovoríte, že to cesta je fiškálna únia, ako keby sociálne politiky,
dávať dokopy. Čiže ako keby cesta je spoločný európsky rozpočet a európske dôchodky. V konečnom dôsledku, hej, aj keď v konečnom dôsledku. Triky, no a vy hovoríte, že to, čo vidíme dnes, ako keby Brexit, v Brexite to je vlastne odpor voči týmto myšlienkam, že vlastne tie populistické hnutia rastú práve na tomto, že to odmietajú. A darí sa im politicky, uvidíme preto tie voľby budúci rok, ako vlastne dopadnú. Čiže akože baborať, hej, že ako z toho von, lebo to vlastne tie dve veci sú oheň a voda. Hej, že to, čo hovoríte vy a tá realita, ktorá... Nie nutne, hej. Brexit a rast euroskeptických nálad v Nemecku alebo Holandsku súvisia aj s voľným pohybom pracovnej sily v EÚ. A no, na tom polský inštalatér. Polský inštalatér, v istom zmysle, aj keď to boli služby, ale v zásade, hej, na tom sa zhodneme. Riešením je buď hľadať spôsob, ako koordinovať sociálne politiky tak, aby to nevytváralo tie napätia, napríklad, aby firmy museli prijímať tých Slovákov, Litovcov a neviem koho všetkého, ktorí tam robia za rovnakých podmienok, a s rovnakými platmi a s rovnakými sociálnymi benefitmi ako všetci ostatní, ale to proste ako Nemci, Holandia a tak ďalej. Alebo riešenie je obmedzenie voľného pohybu pracovnej sily. Ja hovorím, že to prvé je lepšie, Martin hovorí, že to druhé je nevyhnutné. Ja hovorím, že ak to prvé nebude, bude to druhé. Mm-hmm. Čiže... Takže ak nebude mať pravdu, on bude mať pravdu ja. To s tým súhlasím. No. Pokiaľ ide o to, že ako mainstream spracováva alebo preberá časť toho, čo je považené za... Jeho pravda, vaša pravda, teda tvoja pravda je pravda tej vízie, že to není pravda ako keby toho, čo je, ale to je ako keby že nejaká vízia, ako by to malo byť. Tvoja pravda je pravda toho, čo je. Že ako keby to je tá prevádzková pravda, lebo my vidíme na Brexite, že to nabúralo, že to ľudia nechcú. No, áno, ale akože ja teraz nehovorím, že zajtra sa príjme nejaký európsky zákon, ktorým zavedieme rovnaké dôchodky v každej členskej krajine EÚ. Ja hovorím o tom, že buď pôjdeme cestou príjmania postupných kompromisov a riešení toho problému. Áno, je dnes problém, že v Nemecku alebo v Dánsku pôsobia firmy, ktoré sú nominálne registrované v nejakej inej členskej krajine a zamestnávajú tam ľudí z tej inej členskej krajiny, kde sú slabšie sociálne zákony, neviem čo všetko. A tí ľudia nemusia pracovať za rovnakých podmienok, za akých by pracovali Nemci alebo Holandiani. Je tu ten problém. Mm-hmm. On je relatívne malý, bavíme sa o 1 a niečo percente zamestnaných ľudí v Európe, ale rastie to relatívne rýchlo. A v niektorých sektoroch je výrazný. A tie sektory vytvárajú tlak na to, aby sa tu niečo zmenilo. A môže sa niečo zmeniť tak, že vytvoríme... To sú ktoré sektory napríklad? Stavebníctvo napríklad. Mm-hmm. Diaľková doprava, kamionová a tak. Hej, že proste veľmi konkrétne sektory, ktoré môžu mať silnú politickú lobby. A teraz, buď vytvoríme európske pravidlá, ktoré zamedzia takémuto, lebo to je zneužívanie toho, hej, že firma, ktorá pôsobí... Slovenské firmy, keď stavajú domy v Rakúsku napríklad. A to ani nemusia byť ani slovenské firmy. To môže byť rakúska firma, ktorá sa registruje tuto na Slovensku a už zrazu pre ňu, aj keď bude podnikať v Rakúsku, ale už pre ňu budú platiť zrazu slovenské pravidlá. Tak buď nájdeme spôsob... Ale v rámci jednotného trhu, a teda voľného pohybu, ona vlastne nie je problém, že tam tí ľudia robia v tom Rakúsku. Čiže buď nájdeme spôsob, akým tieto problémy riešiť, napríklad tou revíziou smernice o vysielaných pracovníkov, čo sú akože zdanlivo že technické riešenia, ale zároveň sú veľmi, akože majú politicky tento, lebo buď uprednostníme to, že sa dá obídením zákonov byť konkurencieschopnejším, alebo uprednostníme to, že všetci majú mať rovnaké podmienky a bude to znamenať vyššie platy a pre tie firmy to bude znamenať vyššie náklady. No existuje niečo ako čierna práca, čo by asi pokračovalo. Ak povieme, že Slovák v Nemecku bude mať rovnaký plat ako... Nie, myslím si, že v Nemecku by to s tou čiernou prácou bolo výrazne komplikovanejšie. Ako... Hej? Dobre, ale čiže buď to nájdeme, takýto kompromis, alebo áno, aj kvôli tomu sa obmedzí voľný pohyb pracovných síl. Čiže ja hovorím o množstve takýchto malých... Ak sa obmedzí voľný pohyb pracovných síl, ako keby to je jednoznačný dôkaz, že sa to ako rúca. Tak jednoznačne, je to jeden signálov, že sa tá integrácia oslabuje. No, to je pilier, to je jeden z pilierov, nie že signálov, to je pilier. Pilier sa predefinuje. Ten pilier už bol narušený, pretože v Británii slúbili, že si bude môcť obmedziť voľný pohyb pracovnej sily, ak zostane v EÚ. Našťastie, akože z tohto pohľadu, našťastie Briti hlasovali proti, tým pádom
je táto kapitola zatiaľ uzavretá. Ale ak s ňou príde Nemecko, tak myslím si, že ten pilier sa znova začne akože nejakým spôsobom redefinovať. OK, a teraz poďme ešte k tej otázke, že keď sa v týchto vyjednávaniach, že ako vy vidíte rolu tých malých krajín? Na jednej strane zoberme tie západné, Rakúsko a Holandsko, to sú také menšie krajiny, a na druhej strane tie V4-kové krajiny. Ako môže fungovať Rakúsko s Holandskom v roku 2018-19 pri tých takých vyjednávaniach o tej budúcnosti a to Slovensko, Česko a Maďarsko? Že vidíte tam, ako, že oni môžu byť, ako keby urobiť, že majú spoločné záujmy, alebo to bude skôr taký boj jedných proti druhým? Že Rakúsko a Holandsko ako jeden klub? Áno. A to si, nemyslím si, že to takto funguje. Ako Rakúsko v niečom samozrejme je oveľa bližšie k Holandsku, svojim bohatstvom, niektorými záujmami, ale je tu s nami, je tu proste tu s nami v tomto regióne. Takže predstava pre Rakúsko, že ja teraz vytvorím nejaký euroklub s Holandskom proti tým, s ktorými susedím a s ktorými mám najväčšiu obchodnú výmenu, to myslím si, že takto nebude fungovať a nefunguje celkom. Čiže ako keby tá mapa vždy rozhoduje, že to je vždy dôležitejšie pohľad na tú mapu? Nie vždy, niekedy áno, niekedy prevážia iné záujmy. Niekedy mapa, niekedy... Tá mapa nemusí vždy vyzerať ako tá geografická, ktorú poznáme. To môže byť intenzita investícií a pohybu pracovných síl. Ako ja by som tu nerysoval nejakú novú železnú oponu, proste to už železná opona padla. Naozaj v tomto si nemyslím, že... Aj prvá svetová bola posledná z vojen, ale... Áno, však iste. Nevieme, čo bude o 20 rokov, o 50 rokov, nevieme. Hej, ale téma debaty je, že čo bude z EU po roku 2020, čiže... No to už vôbec nevieme. No dobre, aby som odpovedal na tú pôvodnú otázku. Akože skúsim sa to. On sa udeje viacero zaujímavých vecí. Nielen to, že prebehnú voľby v Nemecku a vo Francúzsku a dúfajme, že nezvíťazí Le Penová, dúfajme, že AFD a CSU nedotlačí tých konzervatívcov radikálne iným postojom, než majú dnes, a budúca vláda veľkej koalície, čo vyzerá ako najpravdepodobnejší výsledok nemeckých volieb tých ďalších, bude mať plus minus takú politiku, ako má doterajšie, čo pre niektoré krajiny je veľmi zlou správou, napríklad Grécko, ale ako, to je jedno. V tomto momente je to jedno. Čiže toto budeme vedieť, kedy a za akých podmienok Británia odchádza, pretože ak sa na tom nedohodnú, tak to bude znamenať, že o rok odíde hard Brexitom. Čiže udeje sa viacero zaujímavých vecí a ja sa obávam, že výsledok toho bude, že my sa ďalej budeme vyhýbať riešeniu všetkých týchto konfliktných otázok a dôležitých otázok v rámci 27 členských krajín, čo niektoré členské krajiny, a to nutne nemusí byť zakladateľský klub, vôbec to nemusí byť Taliansko. Možno, že bude, pretože ja si myslím, že Nemecko má hospodársky záujem na tom, aby Taliansko bolo súčasťou nejakého integračného celku. Ale proste niektoré členské krajiny nájdu kompromis. Hej. Holandiania si možno povedia, že OK, budeme doplácať na tie regióny na juh od Ríma, ale už naozaj nechceme doplácať na celé to obrovské Polsko a Slovensko a tieto krajiny. Nemci si povedia, že OK, my zvolníme z fiškálnych pravidiel, hej, akože umožníme niečo. Možno, že vytvoríme aj nejaký rozpočet eurozóny pre krajiny, ktoré budú niečo iné plniť, ale reálne, akože toto nikdy nebude fungovať pre 27 členských krajín, dokonca ani pre tie, ktoré sú dnes v eurozóne, alebo koniec koncov euro sa platia aj v Čiernej hore a nič to neznamená. Čiže proste tým riešením bude, skúsime nájsť opäť ten kompromis, ktorý sa, teda tú rovnováhu, ktorá sa stratila v menšej skupinke krajín. A to neznamená, že tie krajiny medzi sebou nemajú rozličné názory. Majú. Aj Francúzi a Nemci majú rozličný názor na to, ako má vyzerať rozpočet a politika, ale podľa mňa sa rýchlejšie dohodnú. Čiže oni sa rýchlejšie dohodnú a my aj bez ako keby Slovexitu, alebo ako to nazvať, proste aj bez referenda o vystúpení z EÚ budeme ako keby sedieť, alebo budeme čeliť tej novej situácii ako vyjednávania nových podmienok vzťahu z EÚ? Nie z EÚ. To bude akože niečo v rámci EÚ. Je tu jeden rozdiel proti roku 2000 až 2004, hej, keď reálne ako nejakým spôsobom prebiehal intenzívne náš predstupový proces, že tu existuje inštitucionálny rámec Európskej únie, ktorý vytvára určité fóra, kde s nami proste musia rokovať. My máme možnosť súhlasiť a pozmeňovať nejaké návrhy, ktoré sú tam, konštruktívne k ním pristupovať. Hej? A tu sa vrátim k tomu, čo si bolo ty. A ak k ním budeme pristupovať ako k migračnej kríze, no tak proste máme smolu. Hej? Ak k ním budeme pristupovať konštruktívne a snažiť sa... Ale smol v akom zmysle?
No, tak nebudeme súčasťou tej užšej integračnej skupiny. Teda, že vypadneme úplne z Európskej únie v podstate? Nie z Európskej únie, akože to sa môže volať inak, ja neviem, ako môže sa... Teda hovoríš o tej klasickej dvojrýchlostnej Európe? Hovorím o klasickej dvojrýchlostnej Európe a to, čo si vravel, že v Nemecku klesá nadšenie pre prehlbovanie integrácie, áno, v nemeckom mainstreame klesá nadšenie pre prehlbovanie integrácie vo formáte 27 krajín. Ak by ten formát bol uši, nemyslím dobre, si, že tak sa pobavme, že čo to ako keby je, že dobre, tak EÚ zostane, lebo ako nikto nás vyhadzovať nebude, keď my sami nechceme, ale bude to ako keby skôr taký ten diskusný klub, kde sa budú viesť reči ako v Bratislave na samite o jednote a miery a proste diskus, tam si budú oni ako keby trénovať tú demokratickosť a umiernenosť, ale ako keby chlieb sa je inde. Že, a tam už my nebudeme pri tom stole, kde sa ten chlieb je, iba tam, kde sa tie reči hovoria. V 50. rokoch vznikla na konferencii v Indii organizácia Afroazijskej jednoty. Bol to obrovský politický projekt, ktorý mal zjednotiť existujúce a budúce krajiny Afriky a Ázie v ich boji proti kolonializmu a novým formám neokolonializmu. Tá organizácia bola rozpustená o niekoľko rokov potom. Akože ona fungovala 15 rokov, ostali po nej dve stoličky, jeden stôl a dva šanóny, teda dve skrine so šanónmi. A hej, čiže ona akože... Vývoj bežal niekde inde, vzniklo nejaké hnutie zúčastnených krajín, tie krajiny sa začali na iných fórach ako keby koordinovať v OSN a tak ďalej. Proste tá organizácia stále fungovala, dokonca platila aj nejaký aparát maličký, troch úradníkov a tých potom po 15 rokoch, alebo koľko to bolo, proste prepustilo, lebo tá organizácia už nebola. Čiže postupné odumieranie, nie je nejaký Big Bang. Mm-hmm. No, ak príjmeme túto... A vy budete v takých situácii čo, šťastný? Ja? Ako... A myslíte, že moje šťastie je formované... Nie, ako keby, ako vy, ako že euroskeptické krídlo, alebo ako to... Euroskeptické krídlo už teda existuje, ale má toľko podôb, že viac sa zhodnem častokrát s Radom, ako s niektorými príslušníkmi... Ako s hríbom. ...mojho krídla. A v tomto nie, nie. V iných veciach možno, hej, ale v tomto nie. My sa v podstate bavíme o tom, že narazil, ako sa to povie, kosa na kameň, na kameň, pretože vlastne aj príbeh toho Brexitu je príbehom toho paradoxu tej európskej integrácie, ktorý tam bol asi už od tých začiatkov, teda že prehlbovanie a súčasne rozširovanie únie má ísť ako keby ruka v ruke a podarí sa to. Ten Brexit a tá Británia je príkladom toho, že sa to nepodarilo, pretože Britom pred tými 10-12 rokmi, ktorí inak paradoxne boli najväčšími prívržencami vstupu tých nových členských štátov, tak Britom vtedy vláda hovorila na základe analýz a štúdií, že tak keď oni sem vstúpia a budú mať teda ten voľný pohyb osôb a zamest, teda pracovníkov, tak to vlastne pre nás Britov nebude nič znamenať, ročne príde okolo 10 000 ľudí a tak ďalej. No napokon ročne prišlo z Polska, Bulharska, Slovenska a tak ďalej, nie 10 000, ale 100 000, Za tých pár rokov to bolo teda 10 rokov milión ľudí, čo podľa mňa Britom ekonomicky nejako nepoškodilo, lebo tí ľudia sa neintegrovali do sociálneho systému, ale do pracovného trhu. Iste aj za menšie mzdy, čo niektorí mali pocit, že aha, oni ma oberajú, hoci to bolo určite v niektorých konkrétnych prípadoch aj oprávnené, v mnohých, a celkovo by som skôr povedal, že to bol slamený strašiak, ktorý tam vznikol. Ale takto funguje politika, takto funguje vedomie ľudí. Však ľudia nečítajú štúdie, napokon mnohým štúdiám sa nedá ani veriť, ani tej štúdii, ktorá hovorila o tom, že keď Británia odíde z Európskej únie, tak to bude kataklizma, úplná britská katastrofa, čo teda ešte uvidíme, ešte ako nevyšlo. To bude. Ešte uvidíme, ako to bude, ale myslím si, že tie niektoré aj od renomovaných ekonomov, čo vychádzali, tie niektoré odhady, tak boli až smiešné. Len vraciam sa teda späť k tomu, že vlastne za britským odchodom je paradoxne do veľkej miery aj to, čo Briti vždy chceli, aby tá Európska únia bola širšia, lebo tým sa nebude môcť viac prehlbovať. A to je teraz ten problém, o ktorom sa vlastne celý čas bavíme, že vlastne aj Rado hovorí o tom, že Európska únia na to, aby musela prežiť, musí prijať aj nejaké nové spoločné politiky, ktoré budú ale v skutočnosti, a to aj sám asi uznávaš, ich následkom môže byť to, že nebude môcť prežiť v dnešnej podobe, že sa bude musieť stať dvojrýchlostná. To znamená, európsky koncept integrácie ako keby už zlyhal.
dá sa povedať, že buď úzke jadro, rovnako bohatých krajín, rovnako bohatých krajín, ktoré budú spolu harmonizované, a potom tá periféria, ktorá podstupne odpadne ako Británia, alebo čo? Nie, tak nie zlý. Akože predstava, že zjednotíme kontinent, bude tu 28 krajín a viac, ktoré budú proste harmonicky spolupracovať. Nám stačí sa integrovať polovičato a všetko ostatné sa dorieši samo, alebo riešiť nebude treba, pretože sa to rieši na národnej úrovni, tak áno, tá zlyhala. Predstava, s ktorou bol vytvorený Maastricht, áno, tá zlyhala, pretože takto fungujúca menová únia nemôže fungovať. Čo neznamená, že Maastricht nemal byť vytvorený. Čo len znamená, že proste bol vytvorený tak, ako fungovať ako tak mohol v dobrých časoch. A buď proste nájdeme tie ďalšie barličky, buď urobíme ďalšie reformy toho, ako to funguje, a Maastricht prežije, ako menová únia prežije, alebo nenájdeme. A niektoré štáty sa rozhodnú, že budú spolupracovať v užšom kruhu, niektoré odpadnú, niektoré budú akože nejakou takou pripojenou polo. Ja nemám pocit, že tie krajiny, ktoré sú v tom jadre, aj tam sa vytratila tá ochota prehlbovať tú spoluprácu, možno aj v tom užšom kruhu. Ako sa to vezme, neviem. A ako vravím, ja tak nečítam politický mainstream v tých krajinách. Ja skôr čítam názory v politickom mainstreamu. A teraz sa bavím o Nemecku, Holandsku, Beneluxe čiastočne. Belgicko je prípad samo o sebe, ktoré nevie, že či bude fungovať ako jeden štát. Bavím sa o Francúzsku. Tam to čítam tak, že nie sú, že sa stráca ochota fungovať v takto širokom rámci. Spolupracovať hlbšie v takto širokom rámci. Ako o čom bolo holandské referendum o Ukrajine? Ako v zásade... S Ukrajinou to nie je nejako nesúvislo, to je jasné. Absolútne zástupná téma, ktorá mala politikom iba povedať, že proste my nechceme ešte aj na tých Ukrajincov doplácať. Len keď nadizajnujeme tú najbližšiu budúcnosť, tak budúci rok budú teda voľby minimálne vo Francúzsku, Nemecku. Mm-hmm. Čakajú nás aj talianske voľby, tie budú tiež veľmi dôležité. A možno rýchlejšie, ako chceme. A možno rýchlejšie, ako by chcel Matteo Renzi. Vo Francúzsku Le Penová podľa všetko nezvíťazí, lebo ona má niekde ten svoj strop, ale môže vyhrať v prvom kole. Hlavne, ak bude viac silných kandidátov, môže vyhrať úplne suverene v prvom kole. A v druhom mať... Le Pen mal kedysi v druhom kole, jej otec, mám pocit, 20%. Ona bude mať možno 35% alebo 40%, to nikto nevie. Čím ten výsledok bude vyšší, tým viac ovplyvní aj politiku toho budúceho prezidenta, aj tej budúcej vlády. Aj preto hovorím, že či budú chcieť alebo nebudú chcieť, niečo z toho lepenizmu bude musieť tá nová elita absorbovať v nejakej miere, a to ovplyvní určite aj pohľad na Európsku úniu. Stačí počúvať Nicolasa Sarkozyho, čo hovorí. To pred 10-15 rokmi vo francúzskej politike nebolo. Máme tu Nemecko, kde CSU, sesterská strana CDU, veľmi na ňu tlačí v mnohých veciach. AfD, to je tá strana, ktorá by vlastne bola aj za vystúpenie z eurozóny. Možno už aj za vystúpenie z EU, hoci to nemá vo svojom programe. Tak tá mala v posledných voľbách regionálnych vo východnom Nemecku vyše 20%. Celonemecky to bude možno 10, možno 15, nikto nevie. Podľa prieskumov má zatiaľ okolo 12-13, ale nikto nevie, možno, že to pôjde úplne, to nikto nevie. Ale opäť, čím bude viac tej AfD, tak tým viac tým bude ovplyvnená aj politička typu Angely Merkel, ktorá má svoje európsky rozmer, ale má zároveň aj cit pre nálady, hoci sa to teraz na Slovensku tak nezdá, všetci ju vykresľujú ako veľkú idealistku, ktorá s otvorenou náročou privítala Blízky východ, to je politička moci, preto tam tak dlho vydržala. To je naozaj politička moci par excellence. To znamená, ten budúci rok, že možno keď tu budeme sedieť o rok, ak by sme tu sedeli o rok, tak už táto debata by sa nám zdala smiešná, ktorú dnes vedieme, lebo tá scéna môže byť veľmi významne. My tu len... Niekedy tu naozaj len teoretizujeme o čom napokon aj tak budú rozhodovať tí ľudia. Ale sedíme tu a sú tu nejakí ľudia a oni chcú počuť, že podľa vás, že v roku 2020 budeme... Teda na tom bude existovať rozhodu, Európska únia? Bude existovať Európska únia. Myslím si, že áno. Áno, ale bude ako keby garantovať to, čo garantuje dnes, na čo sa my dnes vzťahujeme, že teda mier, prosperita... lepšia ekonomika, študovanie, behanie po Európe. Ak si nakazujem lineárny vývoj, tak stále menej bude, ale stále menej. Uh-huh. To bude lepšie ako akákoľvek iná alternatíva. Tak poďme ako keby posledné. Ale už iba jednu vec. Akože my sa podľa mňa do istej miery zhodneme v diagnóze toho, ako to, čo je problém EU.
Čo ja hovorím je, že riešením toho problému bude, že všetci budeme tak trošku viacej Orbánom alebo Lepenovou, hej? Alebo riešením toho problému bude, že všetci budeme tak trošku viacej Schumanom alebo Monetom, hej? Ktorí proste povedali, že cez malé kroky potrebujeme budovať väčšiu jednotu, pretože to jediné rieši problémy tohto kontinentu. Tak už rovno aj odpovede na tú poslednú otázku, že aká by podľa vás mala byť tá Európska únia na to, aby ako keby tá linearita toho vývoja bola nejak zachovaná, že teda nemusíme sa obávať o Schengen, nemusíme sa obávať, že bude zrušený Erasmus a tak ďalej, že ako keby, aká by mala byť podľa vás, aj podľa vás, aby vydržala. Aspoň tak, ako je dnes, v tom modeli. Inštitucionálnom, finančnom a tak ďalej. Aby som to odpoviem jednoducho, aj keď to môže potom k dezinterpretáciám zvádzať. Poprvé, mala by byť viac integrovaná v niektorých oblastiach. Ktorých? Určite sociálna politika, daňová politika, obrana, vrátanie vnútornej bezpečnosti. Hej? A mala by politické rozhodnutia robiť mechanizmami, ktoré sú vlastné zastupiteľskej demokracii. To jest? Že ich robia politici, ktorí sú volení, alebo sú výsledkom, alebo svoju legitimitu čerpajú z výsledkov volie. Čiže, ako keby, čiže Európska vláda, to znamená Európska komisia, nevzniká tými hearingami, takými zvláštnymi a nomináciami národných vlád, ale vzniká ako? Ako vzniká Európska vláda podľa toho tej vašej vízie? No, mala by sa, ako, dobre, bavíme sa o roku 2020, tá zmena tu nebude, ale mali by sme smerovať k tomu, aby vzťah medzi Európskou exekutívou a Európskou legislatívou, čo nie je iba Európsky parlament, to je aj rada tvorená zástupcami štátov, aj bol viac podobný štandardnému vzťahu medzi exekutívou a legislatívou, tak ako ho poznáme z národnej úrovne. Aby komisia bola vládou, ktorá prijíma rozhodnutia, ktoré sú politické a ktorá je politicky zodpovedná voleným zástupcom, voleným priamo, Európsky parlament, voleným nepriamo, zástupcovia tých konštitučných celkov členských štátov. Čiže ako keby naše národné voľby, ktoré sme mali v marci, budú mať potom charakter z tých komunálnych, ako keby, a tie európske budú tie veľké. Bavíme sa o politickej kultúre, ale nie, dobre. Len si ako domýšľam tú situáciu, nie. Aby bolo jasné, že... No, akože v istom zmysle áno, veď, ale stále obrovská miera rozhodnutí a spôsobov, ako sa rozhodnutia z európskej úrovne interpretujú na národnú a prenesú na národnú úroveň, je v rukách národných parlamentov a bude v rukách národných parlamentov. A preto zo Slovenska sa nestane, ja neviem, Nitriansky samosprávny kraj Európskej únie. Akože to nebude samosprávny región. To bude, ale bude to o mnoho viacej podobné nejakému nemeckému landu napríklad. Ja si myslím, že toto, čo hovorí Rado a čo navrhuje a... To je opäť krásny príklad toho nášho sporu, by viedlo teda zvýšenie role Európarlamentu, ako keby približenie k nejakému druhu federácie, to nazvime. A teda sociálna daňová politika by prehlbilo nielen integráciu, ale aj odsudzenie medzi obyvateľmi jednotlivých členských štátov a Európou. Však už teraz Európarlament v posledných rokoch aj vďaka Lisabonskej zmluvy jeho právomoci aj mnohé... Jeho právomoci rástli za tých posledných 20 rokov dokonca podstatne významne. Voľby do Európarlamentu na Slovensku, že koľko ľudí sa zúčastnilo? Že 13, potom 15, potom 16%. Ak by sme zvýšili... Opačne. Bolo by to... Alebo stále naopak, menej. Že stále menej, áno. Stále menej. Ak by sme zvýšili jeho právomoci významne, asi by to nebolo stále viac. A to opäť hovorí o tej identite. Ty si vravel predtým, že identita je mnohovrstevnatá, s tým súhlasím. Máme človečenskú identitu, máme národnú, regionálnu, miestnú, identitu našej ulice, našej rodiny. Identit máme veľmi veľa, ale jedna, ktorá je pre túto debatu kľúčová, je tá politická identita, ktorá sa podľa mňa môže realizovať len v prostredí, kde sa hovorí spoločným jazykom, je tam nejaká spoločná mentalita. Tá dokonca nestačila ani na zachovanie Československa, hoci sme hovorili s veľmi príbuznými jazykmi. Ja si preto myslím, a to je zase ten zásadný spor medzi federalistami a nami, že prečo prenášanie vzoru zo Spojených štátov amerických na európsky kontinent proste neobstojí. Možno obstojí o 100 rokov, možno o 200, možno o 300. Možno moji pravnúci sa budú čudovať, že aký som ja bol proste...
rigidný a proste predpotopný, keď budú čítať. Áno, keď ja budem tá stará škola, ty budeš tá nová škola, že ty si to už vedel. A oni v tom roku 2500 ťa budú citovať, že teda na základe. Ale ak sa bavíme o najbližších... To už mi docent, ktoré nepomôže. To ti už nepomôže, ale budeš raz klasikom, vieš. No tak ja budem chudák ten, čo stále na tom poličku chcel orať. Ale naozaj na tých najbližších... Ale to sú národní hrdinovia u nás. Zatiaľ budem národný hrdina, hej, zatiaľ môžem, ale budú... No povedz si, že aká by mala byť teraz? No podľa mňa by mala odpovedať na praktické problémy dneška. Ja neviem typovať, že čo bude praktický problém v roku 2030, ak tu nejaká Európska únia ešte bude. Ale dnes proste vidíme problémy, na ktorých sa to láme. No tak videli sme minulý rok migračnú krízu, ktorá proste Európsku úniu priviedla proste takmer pred kolaps, aspoň v tom takom, v atmosfére, ako sme... Určite. Prosím? Jeden z jej pilierov určite. Áno, áno. A Schengen. Schengen proste ako keby prestal platiť na dlhé mesiace. Ešte ani dodnes v podstate nefunguje. Určite nie podľa toho, ako podľa jeho strojcov. Ak napríklad prestane fungovať dohoda s Tureckom, že Turci povedia, že otvoríme stavidla a všetci bežte a naplňte Grécko a cez Grécko choďte ďalej, tak tu budeme stať pred obrovským problémom, sa vlastne zopakuje ešte z oveľa väčšou drámou ten rok 2015. A tam bude otázka, že ako Európska únia na to dokáže zareagovať. Ak zareaguje spoločne a tak, že ten problém významne zmierni alebo mu zabráni, tak som potom optimista, ale, čo sa týka Európskej únie. Ale ako by mala vyzerať tá spoločná reakcia? Spoločná reakcia, o ktorej som už predtým hovoril, že... Počkajte, ale ja vás zastavím, lebo tu sa mi zdá, že... S tebou súhlasím, že tu má byť viac Európy, než menej Európy, teda, že, okay. Že tie hranice nemôžeme nechať na ochranu Grékov a Talianov, je to Schengen, je to spoločné. A to si myslím, že nebude nepopulárne ani na Slovensku, ani v Nemecku, ani nikde, proste dobre. No, tak keď hovoríte, že ja si predstavujem takú, že vie riešiť praktické problémy dneška, nech sú akékoľvek, na riešenie problémov potrebujeme peniaze, čiže hovoríte ako keby, že viac... Akože silnejšia Európa, že v čom si? Že proste... No kompetencia a peniaze, pretože niekto o tom musí aj v peniazoch, rozhodnúť. Aj v kompetenciách. Ja neviem, či sa už tie peniaze prerozdelia v rámci toho balíku, alebo sa prisunie. A tak v porovnaní s tým, aký problém riešime, tak tie miliardy sú zanedbateľné, by som až povedal. Keď sme dokázali Turkom dať 3 miliardy, alebo koľko sa to slúbilo, tak nedokážeme za toľko peniazy, alebo za o čosi väčší balík, ochráni to, žiaden Európa nepocíti, žiaden Európa nebude vedieť, že odkiaľ sa to... To je proste jedno espresso, ktoré mesačne vypijeme, ktoré by išlo na ochranu vonkajších hraníc. Ako keby posledné slovo je čo, že aká by mala byť okrem toho, že riešiť... No, či obstojí, či Európska únia tam... Európska únia nám dala nejaký prísľub otvorených hraníc, za ktoré môžeme cestovať, pracovať a tak ďalej. Teraz ten prísľub bol ohrozený realitou, za ktorú Európska únia mohla len... obmedzenej miere. Nemecko v trochu vyššej miere, pretože Nemecko sa podľa mňa doposiel minulý rok nejaký chyba, ale o tom teraz nehovorme. Tie hranice sú ohrozené, ohrozený je celý ten pocit tých ľudí vnútri tých hranic, že proste ten Schengen prestal byť hodnotou, lebo hodnotou je chrániť naše územie pred masou ľudí, ktorí z rôznych dôvodov prichádzajú zvonka. A teraz je jasné, že to nemôžu riešiť jednotlivé štáty sami, teda môžu to riešiť tak, ako to riešili Rakúšania spolu s balkánskymi krajinami, že uzavreli. Áno, takto sa to môže riešiť. Ale to znamená koniec Schengenu. To znamená koniec Schengenu. A chceme, aby Schengen prežil, tak musíme chrániť vonkajšie hranice. Ten nemôžu chrániť ani Gréci, ani Taliani sami. Robia to všetci ako vládzu alebo nevládzu, ale proste robia to nedostatočne. Ani na to vlastne nemajú. Nemajú. Ani my by sme na to nemali, ani Nemci by na to nemali. Skrátka, spoločnými silami to máme ochrániť. A ja to teraz nejdem dávať do ideologickej mustry, že viac Európy, menej Európy, tamtí mali pravdu. Praktický problém, ktorý musíme riešiť. Bodka. Ja som rád, že si spomenul ten praktický problém, lebo ten podľa mňa ukazuje, že to není, ako pre mňa to není ideologická diskusia viac alebo menej Európy. To je to, čo som povedal. Pre mňa je to diskusia o tom, ako efektívne regulovať proste nejaké spoločenské ekonomické procesy, ktoré tu sú otázka migrácie. Ako je pravda, asi sa všetci zhodneme na tom, že je dobre chrániť lepšie vonkajšie hranice. Nie všetci sa zhodneme na tom, že chránením hraníc je strieľať na gumené člny, v ktorých sa k nám plavia migranti. Hej, alebo vytvoriť internačné tábory, kde si len aby sme ich nevideli. Ak chceme
byť schopný efektívne riešiť túto krízu. Ochrana vonkajších hraníc je jednou z vecí, relatívne zaplatiteľnou, aj my tam pošleme nejakých policajtov. Inou vecou je, že ak sa nechceme zdať nielen našich medzinárodných záväzkov, ale aj hodnôt, na ktorých tvrdíme, že stojí táto integrácia, tak stále máme záväzok pomáhať ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou a persekúciou. Nemôžeme si myslieť, že to pomáhať môže znamenať, že všetci tí ľudia proste pôjdu do jednej krajiny a tam budú žiadať o ten azyl. Ak áno, tak tá krajina bude chcieť mať všetky tieto veci preplatené z nejakého spoločného rozpočtu. Ak nie, tak musíme nájsť iný spôsob, ako ich prerozdeliť. Kvóty pri existencii 27 alebo 8 rôznych azylových procedúr nemôžu fungovať. Čo znamená, že pravdepodobne budeme musieť nájsť spôsob, kedy ten sýrsky migrant nebude rozmýšľať, či ísť na Slovensko alebo do Nemecka. Nie preto, že v Nemecku má rodinu, ale preto, že vie, že na Slovensku je minimálna šanca, že dostane nejaký azyl, pretože stačí sa mu pozrieť na štatistiky. A toto nie je problém, toho írskeho utečenca. Počkajte. Teda no. Nevie, aké sú tu azylové procedúry. No, myslím si, že tých informácií je pomerne veľa. A to určite nevie. Chce ísť do Nemecka, nechce ísť na Slovensko. Už kvôli práce, kvôli komunitám. Nechajme sýrskeho migranta. Ale práca je kvôli tomu, lebo v tom Nemecku proste tie podmienky sú lepšie. Akože... No hej, ale to je realita, ktorú neoklameme žiadnou zmenu azylového zákona na Slovensku. Páni, že zostaňme, lebo končíme tú debatu, že nechcem, aby sme zašli teraz do toho detailu o sýrskom migrantovi, ale ešte raz, lebo ja to tomu rozumiem tak, že vy hovoríte Martinovi, že to nie je tak, že povieme, že riešiť praktické problémy a bez ohľadu na tú politiku, na tú ideológiu, že keď chceme riešiť praktické problémy, tie si vždy vyžiadajú nejaké politické náklady a keď ich chceme vyriešiť, tak potrebujeme tie politické náklady zvýšiť. To znamená nové inštitúcie, čiže akože to je tá, čiže vždy je tam ako keby viac integrácie, viac Európy. To je to, čo hovorím, že tie praktické problémy sú komplikované a migrácia je jeden z najkomplikovanejších a ich riešenie si nevyžiada jednoducho, že teraz všetci spoločne pošleme viacej policajtov na Grécko alebo taliansku hranicu. To riešenie si vyžiada, že tu budú nejaké nové pravidlá, ktoré budú platiť spoločne, tu budú nové zdroje. Revízia Dublinu v tomto prípade. Napríklad, a, tak. A revízia azylových procedúr v členských štátoch. Budú tu nejaké nové zdroje, na ktoré sa musíme poskladať spoločne nejako. A pravdepodobne budeme potrebovať, aby o niektorých veciach sa rozhodovalo v spoločných inštitúciách, aby žiadna krajina nemohla znefunkčniť ten systém, čo je jeden z problémov kvót, pretože stačí, že členská krajina povie, že proste nezobrejte. On vám hovorí, ako eurooptimista hovorí euroskeptikovi, že to nie je ako keby... Ja som realista. Všetci sme realisti. Vy hovoríte len A, ale nepoviete B. Proste, že povedať A... Povedať A je, že aby riešila problémy praktické, ktoré prinesie doba. Ale to B znamená, že vždy to riešenie proste bude znamenať... A to som povedal, to B. V danom prípade, v tomto jednom jednotlivom prípade, to bude znamenať viac peňazí, ktoré či už sa dajú z toho spoločného mesta, alebo z nejakých iných zdrojov, je nepodstatné vzhľadom na to, čo sa deje. Frontex ako inštitúcia musí byť silnejšia, musí disponovať svojimi vlastnými jednotkami, ktoré budú robustnejšie, efektívnejšie a tak ďalej. To je jasné. To je už inštitúcia, ktorá existuje a ktorá musí byť silnejšia. A je toto možné, podľa vás, Radovan, ako možné, že v tej situácii, ktorú ste tu vykreslili úplne na úvod, že keď sme politiku nechali byrokratom, že je toto možné dosiahnuť? No, akože je to možné dosiahnuť, ale za veľkých nákladov, lebo podľa mňa to, čo sa dnes deje, je, že politici nechajú to rozhodnutie na byrokratov v niektorých prípadoch. Ak to vypáli dobre, je to OK. Ak to vypáli zle, tak to využijú. A to je podľa mňa extrémne nebezpečné. Jednak, že to nie je úplne legitímny postup, akože nemá to demokratickú legitimitu. A jednak vytvára to silné nálady proti Európe. Ako to, ako sa zmenil slovenský postoj voči EÚ za posledný rok, tak to si môže do značnej miery pripísať na vrub Robert Fico a kampaň Smeru pred voľbami. A to nie je preto, že tu prúdili alebo mierili tisícky migrantov od kadialsi, ale preto, že sa rozhodli využiť túto tému vo svojej predvoľobnej kampani. A ak nechávame, ak sa európski politici vzdávajú zodpovednosti za politické rozhodnutie, respektíve ak sa nevytvoria inštitúcie, kde by tie rozhodnutia mohli byť prijaté politicky a nechávame to na úradníkov, aby prijímali proste nejaké technické riešenia, tak vytvárame ešte aj túto možnosť, čo je ako keby ďalší klinček do rakvy spoločnej Európy. Dobre, tak ja to tak uzavriem. Čiže vy hovoríte, že Európa by mala byť viac
federalizovaná, mala by byť viac takým tým Československom, ako ak si ho pamätáme, proste z 80. a začiatku 90. rokov. Povedzme Nemeckom. Ako si pamätáme z roku 1992? 90, povedzme, čiže... Takže dva roky ešte dávame Európskej únii, teda dávate vy, ja som v tomto inak väčší optimista než vy. Dobre, čiže ako keby viac federácie, čiže federálna Európa, to je predstava, to je ten váš ideál. Váš ideál je ako keby, že nech je to ako je, len nech je to ako keby, že efektívnejšie, ako keby nech to, ako tam, kde treba, aby... Proste keď tečie radiátor, tak aby ten inštalátor skôr prišiel, aby to celé ako keby parkety nezničilo. O tom pragmatizme hovorím v tom zmysle, a tam sa líšime s Radom, že hovorím, že odpoveďou na niektoré problémy dnešnej doby je, v úvodzovkách teraz poviem, viac Európy, to je tá ochrana spoločných hraníc, európska ochrana, a odpoveďou na niektoré problémy dnešnej doby, kde Rado volá po ako keby sociálnej únii, sociálnych štandardoch a tak ďalej, je menej Európy, lebo toto, čo hovorí Rado, by podľa mňa o 5, 10, 15 rokov viedlo k oveľa väčším problémom, než riešime my. A tuto si to môžeme hovoriť stále do kolečka. Hej, a ja nemáme si to ako dokázať, nie je to matematika, je to proste... No, veď diskutujeme, ale ako keby, a ja na to hovorím v tomto, že kto to rozhodne? Akože kto rozhodne o tom, ktoré sú tie palčivé doby, akože problémy, že vo chvíli, keď nechávame tú politiku byrokratom, kto rozhodne, že nerobme sociálnu úniu? A podľa mňa ponaučenie z tých posledných rokov je, že európska, že lídri národných štátov prebrali iniciatívu vo všetkých podstatných témach. Ale... V podstate to nebolo tak, že by Európska komisia vytvárala nejakú, dávala určite nejaké návrhy, ale či Jean-Claude Juncker alebo pred ním Barroso boli mnohokrát takmer, až by som povedal, neviditeľní. Proste stálo a padalo to tu pri Grécku, aj pri tej migračnej kríze na Angele Merkelovej a na iných lídrov. Takže podľa mňa to nie je ani tak, že by nám Európsku úniu uniesli byrokrati. Tí si tam niečo robia, ale tie zásadné rozhodnutia sú stále na pleciach lídrov jednotlivých štátov Európskej rade. Európska rada práve že v tých krízových rokoch získala na význame oproti Európskej komisii. To je tá, kde tam sedia tí premiéri všetci. No. Áno, aj nie. Európski lídri väčšinou rozhodovali v momente, keď už bolo jasné, že ten problém je taký veľký, že nevyhnie sám. To je pravda. Proste, že už sa iba hasí problém. Okrem toho nerozhodovali ako európski lídri, ako zástupcovia členských štátov, ktorí sa tu zídu, každý povie svoj názor a proste nájde sa nejaké konsenzuálne riešenie alebo nejaký spôsob sa bude hlasovať. Väčšinou to je rozhodnutie, ktoré prebieha mechanizmami, ktoré bežný občan nemá ako vidieť. Proste sú to vyjednávania, rokovania, vydierania, naťahovania do poslednej chvíle rozhodnutia a tak ďalej, čo určite neprispieva demokratické legitimite EÚ. A okrem toho, každodenný manažment týchto rozhodnutí je potom prenechaný úradníkom, napriek tomu, že sú to vyslovene politické rozhodnutia. Isté, ale napríklad v kríze, čo sa týkalo Grécka, bolo jasné, že ten rukopis toho riešenia bol nemecký. To áno, samozrejme, že áno. Toto vstúpilo aj iné elementy. Ale mechanizmy hospodárskeho riadenia, ktoré dnes hovoria o tom, či má byť vo Francúzsku kolektívne vyjednávanie organizované tak alebo onak, tak to je dnes v rukách Európskej komisie. Predovšetkým, pretože má ten mandát od členských štátov. Hej? Ale opäť, akože keď tam tí zastupcovia členských štátov o tom mandáte rozhodujú, tak oni nerozhodujú ako nejaká horná komora Európskeho parlamentu. Tie rozhodnutia sa dejú o mnoho menej transparentným spôsobom. Dobre. Čo vám z toho vychádza? Z tejto debaty? Nechám. No podobne. Čo? Že my sme na tom podobne. Že je to vlastne fajn, podľa mňa. Je to vlastne fajn. Nie, no nechajme byť to. Oveľa horšie. Akože nechajme to zhrnutie, akože potom budú, môžu byť aj otázky, ale by ma zaujímalo to zhrnutie od vás, že z tohto ako tak, z takej sondy vlastne do toho aj do tej minulosti, ale aj do tej blízkej budúcnosti. Tak čo vám z toho vychádza? V odpovedi na tú základnú otázku, že či Európska únia prežije proste ako, či tu bude aj o 5 rokov, povedzme. Opäť určite áno, tak rýchlo by sa nerozpadla. No tak neviem, čo mám povedať teraz.
Ja osobne si myslím, že 5 rokov ešte určite vydrží. Možno sa inak spýtam. Začali by ste dnes šetriť na to, aby vaše dieťa malo prilepšenie k Erasmu? Skôr sa ešte môžete opýtať, či Európska únia, alebo či z Európskej únie vyjdú nejaké podmienky na to, aby som skôr tie deti mal, ako či začnem šetriť na Erasmu. Európska únia, máš takúto zodpovednosť, Európska únia? Že vy normálne, že... Nie, určite nemajú riešiť moju rodinu, ale proste ešte... Tak ale vytvára politický a ekonomický rámec. Ak máte otázku, teda zhrňať to nikto nechce, asi je to dosť chaos. Tam sa hlásil pán, ste sa hlásili, nie? Tak povedzte. Ja by som chcel k tej budúcnosti, že ja to nutne nevidím ako nejaké zlo, že bude tá Európska únia dvojrýchlostná. Že v podstate, keby sme to zobrali z hľadiska, že premietneme si to ako rodinu, tak aj v tej rodine trebárs o všetkom nerozhodujú všetci, a že niekedy musí o tom rozhodnúť trebárs len ten tatko alebo len tá mama. Hej? A neznamená to nutne, že tá rodina prestáva existovať. Takže ako z tohto hľadiska mi to vychádza, že by to bolo úplne v poriadku. Hej? Že my, ako Slováci, No, poviem to takto, že sme takí zadubení, že sa tu len hráme na tom svojom piesočku a nevidíme súvislosti, treba už len za Dunajom, hej, že keď nie až do Sýrie, alebo ja neviem, kde, kade, hej, tak no, to už je iná otázka. A ešte som chcel, pardon, že keď ste sa pýtali, že či môže mať vplyv to, že Slováci nebudú alebo teda, že vedia, že už nie sme tými, čo dostávajú tie peniaze z Európskej únie, tak neviem, či to bude mať až taký vplyv na to, ale my Slováci máme jednu takú vlastnosť, že my máme že také dvojkolajné myslenie. Alebo mne to aspoň tak vychádza, že my sme schopní zastávať súčasne dva protichodné názory, že taký príklad, že nedávno kolovala taká fotka na sociálnych sieťach, že mladá slečna mala odfotené, že číta denník Anny Frankovej a zároveň sa vyznávala z lásky k Miňovi Mazurekovi. Takže... No, ako keby k tej prvej veci, že vám sa to pozdáva, lebo tá analogia, že keď tátko rozhodne, tak to je ten diktát Bruselu, nie? Že to už je naozaj, že my sme pri tom neboli a už nie si... Mňa to vyrušuje, súčasne ale súhlasím s pánom, že nemusí to byť vôbec žiadna katastrofa, tragédia, len takto abstraktne sa o tom ťažko hovorí, lebo nevieme, aký... Bavíme sa o niečom veľmi hmlistom, že aj tam je kľúčové, ako by tá dvojrýchlostná Európa vyzerala, čo by bolo obsahom toho jadra, toho vonkajšieho obalu, či by to bolo vôbec ešte výhodné byť v tom jadre, alebo naopak vo vonkajšom obale. Je to tak hmlisté, že vlastne neviem, čo viac k tomu povedať. Ani neviem povedať, či to je dobré alebo zlé. Možno, že sa naozaj ukáže, že to bude jediné možné a schodné na to, aby európska integrácia aspoň v nejakej podobe prežila. A možno, že to bude začiatok konca proste akejkoľvek európskej integrácie. Ťažko sa o tom takto hovorí, lebo ešte to nie je na stole. Nie sú ani žiadne návrhy na stole. To je skôr nejaká naša vízia, že ak to bude spieť k väčšej destabilite, že ako z toho von. Akože treba sa o tom nejak akademicky baviť, ale a nie je to veľmi rukolapné. Uh-huh. Hej, ale to, ako keby proti, že tá myšlienka je, že všetci sme si rovní, máme tie jazyky, ktoré ako keby všetko sa prekladá a tak, čiže to je tá malé krajiny, vždy pol roka vedú celú tú Európu. Čiže, no, ale že to je vpísané v základoch tej idei, hej, že všetci za jedného, jeden za všetkých, tak povediac. A toto, tá dvojrýchlostná Európa, ona preto tá myšlienka ako keby bola tabu, ona sa vlastne stala tabu potom, jak ju vyslovili, lebo vlastne ona túto konštitutívnu, ten konštitutívny princíp rovnosti všetkých so všetkými ako ruší, hej, čiže...
rušia, neruší. Ako ide o to, ako bude definované. Že poprvé, nedá sa podľa mňa pripodobiť úplne Európska únia ku rodine, minimálne nie ku rodine vyznávajúcej konzervatívne hodnoty. Hej. To je rodina, v ktorej prebieha nejaká tá diskusia a nie je tam ten otec, ktorý je... A je tam silná svokra. Je tam silná svokra. Čiže, ale v istom, akože niečo môže tá metafora platiť, hej, že máte pravdu. Ale rozvadená rodina. Alebo tak, akože máte pravdu, nie všetci v tej rodine sa vždy rovnako môžu a niektorí bratranec alebo sestrnica akurát nie sú veľmi v milosti, lebo sa nechcú poskladať na niečo, alebo nedáva také dobré darčeky, alebo ja neviem čo, no tak proste není pozývaný na nedeľný obed. A keď nebude pozývaný ani druhýkrát na nedeľný obed, ani mesiac, ani rok, tak vlastne de facto prestáva byť súčasťou tej rodiny. Hej. Čiže akože preto hovorím, ak budeme sledovať nejaký rozpad Európskej únie, tak to nebude rozpad veľkým treskom, ale rozpad postupným strácaním významu, že byť členom EÚ začne strácať postupne význam politicky aj ekonomicky. Nepovažujem dvojrýchlostnú Európu nutne za zlo, vôbec nie. Akože môže to byť, je to v pohode. Ja si myslím, že je pravdepodobnejšie, že sa ukáže, že toto je jediný spôsob, ako udržať európsku integráciu, pretože na jej udržanie potrebujeme túto európsku integráciu prehlbiť a nie vo všetkých krajinách bude politická ochota a v niektorých krajinách možno aj nebudú podmienky na to, aby sa mohli zúčastniť na tej hlbšej integrácii. A to vôbec nemusí byť z ich dôvodu, hej, alebo z ich príčin. Hej, akože, ale to je ako keby, no, stále mne z toho vychádza, že tá myšlie, že tá debata o dvojrýchlostnej Európe je proste dymovať slona toho, ktorú si tu proste púšťame, no, na to, aby sme sa ako keby nepovedali tú pravdu, ktorá za tým je. Ale dvojrýchlostná Európa je realitou. Povieme, že teraz sme ťa nepozvali v nedeľu, aby sme ti nepovedali, že už tu, no, aj tak nepatríš. Ale dvojrýchlostná Európa je realitou, ako týmto spôsobom funguje menová únia, tým spôsobom vznikol Schengen, dokonca mimo zmluvného rámca a potom bol do neho inkorporovaný. Veľká Británia bola de facto súčasťou dvojrýchlostnej, ani to jej tak nestačilo ju udržať. Týmto spôsobom bol schválený fiskálny kompakt, keď Nemecko zistilo, že nedokáže schváliť na úrovni EÚ mimo zmluvného rámca a má byť v tomto, teda v budúcom roku má byť nejakým spôsobom inkorporovaný do európskych zmluv. Čiže tá dvojrýchlostná Európa je realitou. Otázka iba je, koľkých oblastí sa tá posilnená integrácia bude týkať a ako bude uzavretá. A teraz nemyslím formálne, lebo my stále môžeme hovoriť tým krajinám, že však keď na to budete mať, tak prídete, hej, do tej EÚ, do toho hlbšieho jadra. Ale oni na to nemusia mať nikdy, pretože nebudú mať podmienky na to, aby na to niekedy mohli mať. Ak Grécku povieme, keď zvládnete tú migráciu, môžete byť súčasťou Schengenu a my im zároveň nepomôžeme zvládať tú migráciu, no tak nikdy nebudú súčasťou nového Schengenu, hej, ako v tomto zmysle. Čiže ide o to, aké budú podmienky na to členstvo a ako budeme ochotní pomáhať tým, ktorí sú mimo. A čo je dôležitá vec a čo mňa na tom znepokuje je, že nám sa celkom dobre môže stať, že tu budeme mať vládu, ktorá z úzko skupinových sebeckých záujmov premešká tú šancu byť súčasťou. Nie preto, že by to bolo pre Slovensko výhodné, ale preto, že to pomôže vyhrať ďalšie voľby, lebo bude tvrdiť, že tu žiadneho moslima, ale nech sa deje čokoľvek, nepustíme. Hoď než nás aj vyhodia a zrušia nám eurofondy. Koniec bruselskému diktátu. Tak, presne. Akože, že tu môžeme aj takýchto politikov, ktorí inštrumentalizujú a zneužijú túto diskusiu na úplne iné ciele a naozaj tá šanca sa nemusí potom opakovať. Zase, keď sa pozrieme na tie dejiny, tak to je málo pravdepodobné. Žartujem. Ešte nejakú otázku? Keď sa pozrieme na parlament. Nech sa páči. Dobrý večer, ak sa môžem opýtať. Spomínali ste tu niekoľkokrát Brexit a ja by som chcel opýtať, že pokiaľ sa týka Brexit, teda ešte ho v realite nemáme, ale je rozhodnuté a teda možno doľaďujeme nejaké detaily i na jednej, i na druhej strane, ako sa to vysporiada. Ale chcem sa vás opýtať na váš názor. Pokiaľ sa týka výsledkov referenda na britských ostrovoch, tak štatistiky poznáme. A tam vlastne, pokiaľ sa týka vekového zloženia voličov, tak 20, 30, 40 roční boli proti Brexitu. 50 plus, 60 plus boli za Brexit, ale zistilo sa aj, že to bolo z dôvodu nedostatočnej informovanosti v tom zmysle, že boli jednostranne informovaní.
viac o nevýhodách ako o výhodách zostať v Európe. A keď si to zoberieme prakticky, tak v podstate ľudia, ktorí budú žiť ďalej, tak v podstate v týchto podmienkach, keď rozhodli títo starší, tak budú ale žiť podstatne viac rokov tá generácia mladšia, ktorá bola proti. Ja to tak vidím. Hej? Čiže v podstate tí starší rozhodli o tom, v akých podmienkach bude žiť tá generácia, ktorá bola proti Brexitu. A chcel by som sa opýtať, ja chcem obísť Európu, ale chcem sa dostať len na Slovensko. Ja mám pocit, že čo sa týka skeptikov, ako Martin, tak zase vidím viac u nás tú generáciu 50+, 60+, ktorá má výčitky, kriticky hodnotí situácie, ktorá nastala teraz. Lebo spomína na časy, keď sme boli všetci zamestnaní, keď sme nemali žobrákov a tak ďalej. Ale v podstate tá mladšia generácia, ktorá možno nemá s čím porovnávať, si myslím, že je viac naklonená a viac prijíma tieto podmienky, ktoré tu existujú. Čiže ja sa nebojím, že u nás bude nejaké referendum, ale či zdieľate túto moju predstavu? Ďakujem. Ja si nemyslím, že došlo, ako máte pravdu v tom, že naozaj starší Briti skôr volili teda v prospech Brexitu, ale zase nebol to boj generácií. Ani u nás to nie je úplný boj generácií, však napokon dovolil Kotlebu, to boli ľudia od 18 do, neviem, 35 rokov, drvivej väčšine. Teda ono tie niektoré obavy idú naprieč, niektoré sú samozrejme viazané len na sú viazané na vek biologický a sociálnu situáciu tých starších ľudí. Niektoré sú viazané na vzdelanie. V Brexite tam tiež hralo rolu aj to, že či sú vzdelaní alebo nie sú vzdelaní. Ale myslím si, že v Brexite to nebolo celkom tak, že starí povalili mladších. Tam bol skôr problém v tom, že mladší neprišli voliť. Otázka, že keby ich prišlo viac, že asi by to o 1% bolo viac. Ale aj medzi mladými to nebolo, že 80-20%. Aj tam to bolo pomerne napriek všetkými skupinami relatívne vyrovnané a napokon prevážila náhoda, možno počasie, možno o 2 týždne by to možno dopadlo 51-49 na prospech inej strany. Ale proste to je čaro demokracie, že niekedy aj výsledky, za ktorými je hlavne pri takomto tesnom vyjadrení náhoda, tak majú fatálny dopad. Vo Francúzsku v 92. 3. Bolo referendum o Maastrichtskej zmluve, kde to skončilo 51-49 v prospech Maastrichtskej zmluvy. Ak by to dopadlo opačne, tak dnes by sme hovorili o Francúzsku, že to je tá krajina, ktorá pochovala európsku integráciu. Potom pochovali ústavu aj spolu s Holandianmi, za čo som im bol vďačný celkom. Dobre, ale ako odpoveď na otázku je, že podľa vás, že nie je to medzigeneračný konflikt. Akože... Ja by som bol strašne rád, keby som mohol mať pocit, že historická pravda je na mojej strane. A v budúcnosti už bude iba viac ľudí spodobne, ale podľa mňa nie. A koniec koncov referendum o vstupe Slovenska do EÚ, ak by neprišli voliť, ak by nebolo starších ľudí, ktorí prišli voliť, tak to referendum nie je právoplatné. Mm-hmm. Čo neznamená, že by sme nestúpili, ako našli by sa ústavné kľúčky, ale bolo by, nebolo by právoplatné. Ešte nejaká otázka? No. Ja sa ešte opýtam na tú európsku armádu, že... Aký je váš názor na to? Poviem môj, že mne sa to zdá, že by to bola vlastne duálnosť vzhľadom na NATO, že podľa mňa by stačilo, aby vlastne tie členské štáty NATO, hlavne tie menšie, aby plnili tie záväzky, že treba, že je tam nejaké to percento, myslím, že 2% HDP sa má vynakladať na zbrojenie alebo vlastne na obranné účely a že toto sa nedodržiava. Že aký je váš názor na toto? Takto ja som... Ešte chcete aj vy? Či potom? Teda ja som zastanca NATO, ale ako som už hneď v tom prvom stupe povedal, tým, že Amerika sa vyvezuje, ešte zatiaľ nie je právne ani politicky, ale ako keby svojou psychológiou z Európy, tak mám pocit, že je v našom záujme sa baviť o tom, ako niektoré problémy, teraz nemyslím napadnutie jedného z členov, lebo samozrejme, že keď napadne nejaká cudzia mocnosť niekoho z členov, ako sme my, členov NATO,
tak vtedy aj Amerika, asi na prvom mieste Amerika by, o tom nie je asi pochybnosť, by si plnila tieto záväzky. Ale tá európska armáda je dôležitá nie ani kvôli tomu, to kvôli sebaobrane pri takomto extrémnom prípade, ktorý zatiaľ vôbec ani v našich stratégiách obranných zatiaľ ani nemáme dôvod si myslieť, že by nás v blízkej budúcnosti mal niekto napadnúť. Skôr ide o to, že sú problémy aj v okolí Európy, alebo najmä v okolí Európy, však ten Blízky východ je veľmi blízko, ktoré treba riešiť spoločne, pričom častokrát aj Európa aj v minulosti mala na niektoré veci iný názor ako Spojené štáty americké. A preto by bolo dobré, keby sme mali, ja teraz nehovorím o nejakej úplne masívnej armáde, ale určite o oveľa ambicioznejšej armáde, než sú tie súčasné predpoklady alebo súčasné možnosti, teda ktorá by mohla proste podľa našich vlastných európskych záujmov zasahovať. A samozrejme, možno raz v budúcnosti by sa ukázalo, ak napríklad izolacionizmus v USA, ktorý je tam prítomný od začiatku, by sa ešte prehlbil, tak by raz v budúcnosti mohla aj nahradiť súčasné NATO. Preto si myslím, že by bolo správne sa nastaviť tak, že sa nemôžeme spoliehať na Američanov a ich obranu. A nemôžeme to vidieť tak, ako sme to videli po celých uplynulých 60 rokov. A k tomu už iba jednu vec pridám, že Európska únia má doteraz jediný nástroj, ktorým dokázala aspoň nejako formovať svoje bezprostredné okolie v záujme jeho väčšej stabilizácie, ekonomickej, politickej. A tým nástrojom bolo rozširovanie. Ten nástroj sa nikdy netýkal, dobre, v retorickej rovine sa hovorilo o tom, že raz bude Maroko členom EÚ, alebo niektorí boli citovali, ale aj tak nikdy sa netýkal tých krajín, ktoré sú dnes reálne na hranici EÚ a v ktorých sú problémy. Netýkal sa Blízkeho východu, netýkal sa Severnej Afriky. V skutočnosti sa netýkal ani Ukrajiny. Nemyslím si, že kedykoľvek existoval úprimný záujem mať Ukrajinu ako člena EÚ, nech sa jej nahovorilo čokoľvek, ale to je iný problém. Čiže my potrebujeme iný nástroj. A teraz nehovorím, že Európska únia má neokoloniálnym spôsobom ísť a proste riešiť, ale Európska únia by mala byť aktérom. Ak tam nebude Európska únia aktérom, budú tam aktérom iné štáty, alebo tam budú aktérom jednotlivé členské štáty Európskej únie, vždy v rôznom zložení, a to je podľa mňa menej efektívne. Navyše ešte dodám, po vystúpení z Veľkej Británie z Európskej únie je to ešte vážnejšia vec, lebo tak. Spojené štáty americké, Veľká Británia, to sú tie aj v NATO najsilnejšie, bez nich sa vlastne nič neudialo. Takže toto je ďalší dodatočný dôvod na to, aby tí, čo tam sme zostali, a čo tam hádam zostaneme ešte aspoň tých 5 rokov a možno aj viac, aby sme sa začali pripravovať na túto novú situáciu. Ale spomeňme si na ten, už sme ich spomenuli, teda tých otcov zakladateľov, a tá myšlienka európskej armády, spoločnej armády, nemecko-francúzskej armády v tom čase, to bola jeden z tých konštrukčných prvkov tej idei. Ona bola napokon odmietnutá, a inak to bol aj dôvod, prečo Anglicko vtedy v tých 50. rokoch sa tu vôbec nehrnulo, hej, akože, čiže aké to vtedy vlastne boli argumenty, že prečo, lebo to bola jedna zo základných vecí, že urobme akože oceľ, uhlie oceľ a armádu spoločnú. Akože bolo viacero pokusov o nejakú, nazvime to, vojenský obranný pakt v západnej Európe, lebo Európa vyzerala inak, ako vyzerá dnes. A nakoniec to dopadlo tak, že tá európska obrana stála 5-10 ročí minimálne na Spojených štátoch amerických, dominantne na Spojených štátoch amerických. Ale dnes sa situácia opäť mení. Čiže, a to už Martin hovoril, Spojené štáty americké strácajú záujem o túto časť Európy a to sa iba sekundárne týka toho, či bude prezidentom Donald Trump alebo Hillary Clinton. Dobre, ešte vy. No ja by som si dovolil nesúhlasiť s tým, že by Európska únia mala byť nejako extrémne závislá na NATO, pretože ak chce byť Európska únia jedného dňa aktérom na geopolitickej mape, tak musí mať svoju vlastnú obranu. A vy keď už hovoríte o tom, že či má byť prehlbená integrácia, alebo nemá byť prehlbená integrácia, alebo že Európska únia má iba lepšie zasahovať v konkrétnych prípadoch a nemá sa hlbšie integrovať, tak jedna z vecí je ten Frontex, pretože pokiaľ bude Európska, je to proste na tej hlbšej integrácii, na väčšej podpore Frontexu, aby obranila vlastné hranice. My nemôžeme napríklad, ako Európska únia nemôže spoliehať na to, že hranice Európskej únie budú hájiť Spojené štáty americké.
Keď sa na to tak pozrieme aj v článku, teraz aby som to nepovedal úplne, myslím, že článok 8 alebo 11, ona to hovorí o tom, že spojenecké armády NATO môžu, respektíve sú povinné pomáhať napadnuté krajine podľa svojich možností. Čiže pokiaľ nám Spojené štáty americké pošlú toaletný papier, že majú veľa toaletného papiera, tak nám pošlú toaletný papier, ale v článku Lisabonskej zmluvy sa píše aj o tom, že pokiaľ je napadnutý jeden z členských štátov, tak automaticky sú povinné prísť na pomoc aj členské štáty Európskej únie. Takže toto je duplikácia vlastne NATO zo strany... A teda vy navrhujete, že zrušiť NATO a nechať... No ja si myslím, že jedného dňa by to bolo určite žiadané, aby vznikla nejaká iniciatíva Európskej armády. Ono de facto tá Európska armáda není až taká nereálna, pretože stačí iba vybudovať už nejaké stále veliteľstvo, posiliť nejaké jednotky, ktoré budú schopné rýchlejšie v rámci Európskej únie zasahovať pri určitých situáciách. Takže si myslím, že nemôžeme jednoducho... Ja to nechcem stávať až do takejto kontradikcie, pretože... A ešte, prepáčte, že vám to skočím do reči, lebo pokiaľ sa pozriete na fungovanie Európskej únie ako navonok, tak Európska únia navonok nevystupuje nijako, pretože pokiaľ sa rozhodne Francúzsku bombardovať Líbiu, tak to už je NATO. A prípadne to nemusí byť vôbec NATO, môže fungovať separátne, čiže Európska únia navonok nevystupuje. Dobre, mňa na tom ako keby ďakujeme, ale pre tú našu debatu je možno tá otázka, o to nevyriešime, akože my tú Európsku armádu ako keby tu nezaložíme. Žiline, nezaložíme Európsku armádu? Ja šermujem vás treba. Dobre, ale ako keby, ale ten váš ako input je tu je použiteľný v tom duchu, že lebo keď hovoríte, že Európsku armádu, to je tá vec, ktorú tí strojcovia európskej integrácie v 50. rokoch nepresadili, lebo to bolo ako keby cez čiaru, akože to bolo príliš veľa, to je príliš veľa Európy, keď už má vlastných vojakov, tak to ma na to zaujíma, lebo akože euroskeptik vlastne tým pádom ako priznáva tú vec, že potrebujeme viac, akože ak máme mať vlastných vojakov, tak akože to už je ako veľa tej Európy. Či? Nie, akože neviem, že či tá diskusia... Obhaj euroskeptika teraz. Ale teraz ide iba o to, že neviem, či tá diskusia v tom čase bežala tak, či je to príliš veľa. Alebo skôr išlo o to, že či má európska obrana stáť na transatlantickej spolupráci, alebo hľadať akože nejaký vlastný rámec a zvíťazila tá prvá myšlienka. Mm-hmm. A európska integrácia sa mala zamerať na oblasti strategické, ale oblasti hospodárstva a prerastať, tak ako to vtedy vtedejšie od sebe verili, prerastať postupne do nových oblastí. No, ja ako euroskeptika vôbec nejako nevyrušuje to, že v oblasti obrany máme odozdať niekam právomoc, však aj preto som bol za NATO, lebo je to aj akosi elementárneho realizmu, proste krajina ako Slovensko sa sama nemôže obrániť, máme armádu v takom žalostnom stave, ako máme. Aj preto ja nechcem dávať do kontradikcie to, čo som hovoril o Európe z NATO. My skôr máme reagovať na realitu a na predvídateľnú budúcu realitu, lebo viete, my tu môžeme teraz postaviť veľkého papierového tigra, ktorý nazveme Európska armáda a v porovnaní s tým, čo majú Briti a Američania, to bude úplne smiešne. No tak môžeme sa tešiť, že máme Európsku armádu a že sme odišli všetci z NATO a Američanov sme nechali tak, ale to takto nemôžeme stávať, lebo vidíme tú realitu, vidíme súčasne neochotu európskych krajín dlhodobo, okrem tých tradičných, ako je Británia, Francúzsko. Nemôžeme zabudnúť na Nemecko, ktoré má historické proste zábrany. Nemusím rozvádzať, aké, proste sa nejak veľmi vkladať do armády. Postupne ich bude nútené prekonávať a ich už začalo trošku. Preto len hovorím, že toto musíme začať nejak sa o tom baviť a niečo s tým robiť, teda teraz my, Európania. A ak raz bude situácia, že Amerika úplne vycúva, tak máme byť na ňu pripravení, ale nemáme rozbiť NATO a naivne stavať Európsku armádu. Preto to nechcem stavať proti sebe. Len pravím, že proste NATO nepríde chrániť európske hranice pred tou imigráciou. No to nie je ani jeho úloha. To nie je ani jeho úloha. To by bola podľa mňa vítanejšia európska armáda v tejto situácii, ktorej mohla lepšie reagovať. Áno, to je iný problém, ale... Ja iba zopakujem, problémy migrácie nevyrieši armáda. My nemôžeme riešiť problémy migrácie tak, že budeme strieľať do gumených člnov. Ale rozumiem tomu tak, že niektoré krízy by sme dokázali efektívnejšie riadiť a možno ich pomôcť upokojiť, ak by sme mali proste nejakú
vojenskú moc, ktorá tam môže napríklad v rámci misie OSN, ak by sme mali ako Európska únia, tu proste robiť nejaký peacemaking a peacekeeping. Akože, a súhlasím s tým, že dnes asi ako sú nepraktické a zbytočné diskusie o tom, či to robiť proti NATO alebo za NATO. NATO tu existuje. Myslím si, že dnes je do značnej miery politicky oslabené a v prípade víťazstva Donalda Trumpa bude politicky mŕtve. Bez hľadu na to, Spojené štáty americké strácajú záujem o túto časť Európy a to, či NATO existuje alebo nie, sa dozvieme pri prvej vážnej kríze, ktorá zasiahne európsky kontinent a pri tom, či Spojené štáty americké poskytnú reálnu pomoc alebo nie. Ja tiež navrhujem byť na túto eventualitu pripravený a mať nejaké ozbrojené sily. Ako ich vytvárať? Poďme aj to opäť. Séria malých praktických krokov, ktoré môžu viesť k veľkým dôsledkom. Jeden argument silný v tejto súvislosti a celkom existuje proste rozhovor s človekom z Alepa, ktorý tam žije dnes. V slovenčine vyšiel ten rozhovor a on tam hovorí túto celkom akože zaujímavú neotrelú myšlienku, že on sa vlastne počudováva nad tým, že ako je možné, že tá Európa ako keby nie je aktívna, že Sýria je vlastne prach Európy, lebo tam už je to vlastne ako hranica s Tureckom. Čiže máme tu niečo ako keby v našom bezprostrednom okolí, niečo hrozné, proste je tam ako strašné veci sa tam dejú, už 5 rokov. Ich dôsledky spôsobujú šialené veci, ako keby už vnútri Európy, čiže to už nie je tak, že buďme humanisti, tak pomôžeme Syrii. Už to máme u nás doma, cez tú migračnú krízu. A on hovorí, že ako je možné, že tá Európa to necháva tak a necháva Rusov, ktorá to ako keby Rusi, čo majú Rusi zo Sýrie, však to je ďaleko, to nie je ich sféra záujmu. A hovorí, že že Sýria, mier v Sýrii je strategickým záujmom Európy, lebo je to proste tá sféra záujmu Európy, ale tá Európa nič nerobí v tej veci. Čiže ako keby nemusíme my teraz ísť do tých vízií alebo tak ako keby politizovať, ale že toto je dnešná situácia, ktorá sa deje a my sme v nej ako neschopní. To, že nič nerobí, je pravdivé a súčasne aj trochu banálne konštatovanie v tom, že oveľa dôležitejšie je, než povedať, že rob Európa niečo, že čo má Európa alebo Európska únia robiť. Vidíme, že Spojené štáty americké veľmi veľa spravili na Blízkom východe a asi si niektoré veci aj mohli odpustiť spätne za tých 10 rokov. Teda momentálne, akože keby to bolo len také jednoduché, že niečo robiť, ideme a niečo tam opracujeme, len v tej Sýrii je to tak komplikované a zložité, že ovládame sa debata, že ak vôbec robiť, že čo robiť, ale nie, že aktivizmus pre aktivizmus. Ale pre človeka z Alepa, ja ho chápem, lebo pre neho je otázka, že kto, ak nie oni, akože on má záujem, aby jeho deti... Nie, ako tam ešte vstupuje iné, že ten človek, o ktorom hovoríte, je kresťan alebo moslim? To ako to je dôležité len z toho pohľadu, že tí kresťania, čo sú v Sýrii, aj v tých blízkovýchodných, oni nevedia pochopiť, keď sa rozprávajú s novinármi aj s niekým, tak sa pýtajú, že prečo vy, kresťanská civilizácia, teda v Európe aj v Amerike, že prečo sem neprídete a nezjednáte poriadok s tým? Mm-hmm. Že oni to nevedia pochopiť, ale súčasne my chápeme, že prečo to tak, nemôže fungovať. Ale ako to len na margo toho, že to je ten argument za to, aby to, za tú európsku armádu, aby to už bolo. A teraz to domyslím ako poslednú vec do dôsledkov, že vieme si predstaviť, že Európa zasahuje v Sýrii napriek tomu, že to tá Amerika pod Obamom ako líder NATO od toho dáva ruky preč, že toto si vy viete predstaviť? Že Európa robí niečo na svoje tričko? No v danej chvíli si viem predstaviť, že by Európa... A to sú najmä teda krajiny typu Francúzsko, Británia, už sa teraz nebavme len... v škatulke Európska únia, že tam musí tam byť veľmi intenzívna diplomácia v rokovaní s Rusmi. A debata o tom, že či a ako vtiahnuť Asada do tejto debaty, a či vôbec. Ale je to zložité v tom, že proste tam sa nedá akože zásah v zmysle vojenského, že tam teraz prídeme a začneme súperiť, že čo začneme robiť? Že začneme bombardovať Asada, alebo začneme sa bombardovať s Rusmi? V tom je to... Akože keby som to mal, ten návrh, tak mi môžete hneď túto v Žiline udeliť Nobelovú cenu za mier. Teraz sme trošku do inej diskusie pošli. A to je o tom, že ako riešiť konflikt Sýrii. A podľa mňa, aj keby sme mali 10 európskych bataliónov, tak ho nevyriešime. Že ten konflikt asi... Ale
Záver mal byť taký, že ak chce byť Európska únia aktérom, ktorý aspoň je nejako schopná formovať svoje bezprostredné okolie, tak potrebuje aj túto kapacitu. A to je vojenská kapacita. Tak posledná otázka, že vy by ste išli bojovať za Európu? Keby čo? No, keby bola vojna. A že čo konkrétne? Že za Európu, že niekto by napadol Európu? No. Že či by som ja zobral zbraň a išiel bojovať? No, no, no. No tak to je, určite by som nebol dezertér, že ak by som musel. A ak by som už bol taký starý, že by ma nepovolali, no tak neviem, či by som sa hlásil zo zbrane. Ale syna by som poslal. Ako demograficky som sa postaral o Slovensko. Nebal by som výčitky. Podľa mňa tá otázka smeruje k ďalšej, že akým spôsobom sa bude rozhodovať o tom nasadení európskych síl a tým pádom, ako silné budú legitímne inštitúcie, ktoré o tom budú rozhodovať. A otázka bola, či by si išiel bojovať. Teraz v tomto momente... Ako eurooptimista. Ty by si mal... Ja som realista. Realista. Nie, ako... Kde? Hej, že... Ja si myslím, ja ako... Rusko napadne Estonsko. To je filozofická otázka. Á, okej. Okay. Rusko napadne Estonsko, Estonsko je v Európe. Mm-hmm. Nikdy som nebol v Estonsku, tam by som išiel. Bojovať? Som tam bol, to znamená, ale... že ako keby za Estonsko, ale za Európu. Teraz sa veľmi ľahko odpovedal na tú otázku, lebo jasne, môžem povedať, že áno, áno, proste Európa bola napadnutá, koniec koncov aj tak by som tak nemusel ísť bojovať, pretože Estonsko je členom tej istej aliancie ako my, hej, kde platí článok o kolektívnej obrane, a takže hej, o to tu teraz nejde. Ja som kresťan, verím posmrtný život, nebal by som sa toho až tak, ako možno, proste nebal by som sa toho. Ja som ateista, neverím v posmrtný život a preto viem, že už sa nie je ničoho bať. Takže... Tak ďakujem pekne. Skončili sme skoro vtipom. Ďakujem, že ste prišli a že ste sa pýtali. Dúfam, že vás to zaujalo. 7. novembra, pondelok, tiež takto pondelok, ktorý vás máme tie debaty, príde Igor Slobodník a Vladimír Handl. Téma je Nemecko. Budeme sa baviť iba o Nemecku, o tom, čo sa dá od neho čakať, o vzťahu Slovenska, akože o tom, ako Slovensko je v Nemecku vnímané. Igor Slobodník je... Bol štátny tajomník na ministerstve zahraničných vecí a zároveň je vlastne bývalý veľvyslanec Slovenska v Nemecku, jeden ako keby z najlepších expertov na Slovensku. A ten druhý pán, Vladimír Handl, je asi najlepší československý v Česku, v Čechách a na Slovensku žijúci expert na Nemecko. Takže pomerne dobré teda až prestížne teda zloženie diskutérov na tú ďalšiu z tých debát v rámci slovenského predsedníctva, ktoré tu robíme, takže prídite aj 7. novembra. Vlastne tam budeme pokračovať v tejto diskusii, ale už takým teda akože priamým, akože s priamou pozornosťou na toho najdôležitejšieho člena na Nemecko. Takže ďakujem, že ste prišli. Ďakujem.